som Michal Trubán a toto je môj podcast. Užívajte. Dnes tu máme ďalšieho špeciálneho hostia, tentokrát z ďalekej Ázie. človeka, ktorý má veľa titulov, neviem, investor, a podnikateľ, manažér a, a hlavne že vraj teda aj učiteľ skoro polovičku hostí, ktorí boli v tomto podcaste. Mráňa <laughs> Vargič, vítej. Ahoj, ďakujem Michal. Díky moc, že si prišiel do tohto podcastu. A mne veľmi veľa ľudí píše, že tu chce byť a rôzny, rôzny PR agentúry, rôznych podnikateľov mi píšu. Ale ja som teba nepoznal predtým a ty si sa tak strašne dobre uviedol, že si, nas, si sa ozval Mišovi Meškovi, čo je môj kamoš. On nás spojil a ty si si ešte napísal všetky témy a otázky, že o čom sa budeme baviť. A tak sa na to teším, že som sa musel pripravovať, ale prečo to hovorím, je, že na mňa to celkom dobre zapôsobilo, ako taký naozaj, že veľmi, kto nazvať, že kvalitný sales, alebo že ako sa predať, ako to celé dobre spraviť, oproti tomu, keď mi niekto napíše, že čau, tuto je nejaký founder, ktorý niečo robil a rád by bol akože v tvojom podcaste a ty si to pekne vyštruktúroval. No, naozaj tie témy, ktoré keď som si aj prešiel, tak som si sám povedal, že super, že o tom sa chceme baviť. A jedna z tých tém bola aj, že obchod, že mm. ty počúvaš aj môj podcast a hovorí, že veľakrát tu riešime mm. aj, ako sa predávať a že zo Slovenska ľudia to nevedia. Ty si dlhé roky pôsobil v zahraničí, tak skús povedať, že na konkrétne, že ako si sa ty pozeral na ten podcast, či to bolo mm -hmm. len taká automatické napísanie, že myšovi, alebo si mal za tým, alebo máš za tým nejaký pattern, alebo nejakú akože logiku selsacko-prepájackú, že ako to spraviť, aby to čo najlepšie fungovalo. Mm -hmm. Uh, vieš, čo mňa to zaujalo preto, lebo z hodovoklostí tam bolo proste načasovanie uh, zaujímavé. Keď tvoj podcast som začal počúvať už pri tých niektorých prvých dieloch, tak som pomáhal jednému kamarátovi s postavením modelu monetizácie podcastu. Uh -huh. A bol to môj bývalý kolega, ktorý v 60-ke uh, korporátnik dlhé roky sa rozhodol, že toto už nie, bol to Američan, ktorý, ktorý sme spolu valčili vo Vietname. No a on teda uh, išiel a uh, si vytvoril dvojročný program cestovania po Amerike s tým, že bude nahrávať with, with Normal Americans podcast. Mm -hmm. No a ten podcast, uh, celé to mal naplánované, k tomu vydal knižku, veľmi nápodobný príbeh tvojmu mm -hmm. z, typu uh, web support. Vydal k tomu knižku a potom vlastne tá knižka mu slúžila ako akýsi, ako akýsi uh, uvádzač toho podcastu. No takže, takže just to bolo také načasovanie, že som, že som s ním riešil monetizáciu, že ako na tomto, ako urobiť to, aby sa to aspoň uživilo, mm -hmm. no a do toho si, do toho si vlastne som naďabil na tvoj podcast, začal som počúvať od toho, tuším od prvého, od, od Dan Gašpara, potom podcasty, takže, ta, takže preto, preto ma to zaujalo, no. A hej, ale že skôr, že keď si mi písal, tak ten pre, že ty si naozaj napísal, že veľmi dobre štrukturovaný mail, že ktorý ja by som normálne že v nejakej, či biznis škole alebo nejakom obchodnom školení ukázal, že pozrite sa, že takto sa má robiť cold calling, takto sa to má akože celé e A rozmýšľal si ty nad tým, ako, alebo že máš také pattern, alebo že nejaké obchodné školenia za tým, alebo je to tvoja intuícia, že ja to vďaka svojej praxi viem, že takto robím a tak mm -hmm. takto som to poslal takýmto spôsobom. Mm -hmm. uh, nemám žiadne obchodné školenia za sebou, ale už som predával. Mm -hmm. uh, a mne raz niekto mnoho mnohom ako ja povedal, že selling is just a conversation. Mm -hmm. A um, takže ten, uh, ja som si dlho myslel o sebe, že nemám šancu byť predajcom, uh -huh. pretože v momente, keď to začne siliť a začne sa to podľa môjho názoru akože učiť, tak to potom príde ako silené a už to nie je ono. No a potom hovorím, že jeden z mojich bývalých šéf alebo šéf, šéfoviek mi povedala, že teda don't worry selling is just a conversation uh -huh. a to bol taký, akože tipping point No. Ale tie témy, ktoré som ti posielal, tak mnohé z nich, akože mi sami nie sú hlavou, lebo a špeciálne čo sa týkajú toho môjho odchodu a celého toho tých posledných 8 rokov a tatárenia sa po svete a proste zisťovania, že ako ten svet aj inde funguje, tak vo mne hodne zanechávajú častokrát emočné stopy, ktoré potom akože ja tak v hlave nosím myšlienku, že to nie, niekde niekedy spísať. Tak ja. potrebuješ to prísť vyrozprávať A, a vyrozprávanie mi príde jednoduchšie. Takže ja spolu s ďalšími 10 tisícmi ľuďmi budeme tvojich a, ale vystup si, že váš čo povedať, a tak začni teda <laughs> od, od začiatku toho tvojho príbehu, však ja to uvediem. Ty si dlhé roky robil v Ázii, konkrétne vo Vietname. Mm -hmm. A začneme tak typicky, že ako si sa tam vlastne dostal, mm -hmm. čo si možno predtým na Slovensku mm -hmm. robil, lebo ty si bol, myslím, že HR v Tatrabanke mm -hmm. a potom aj nejakého učiteľa vlastne si robil mm -hmm. na škole manažmentu, kde mm -hmm. vďaka čomu poznáš všetkých týchto mojich, mojich hostí, k tomu sa potom vrátime, ale skúsme začať, že nejaký tvoj príbeh, že čo si robil na Slovensku, ako si sa e. dostal do Vietnamu a vlastne, že čo robíš tam. Ten tady? príbeh je veľmi, akože straightforward, veľmi jednoduchý. Ja som robil HR šefa v Tatrabanke a od 2000 v 2015. Vtedajší generálny riaditeľ banky Igor Vida odišiel vlastne šéfovať Rajevke v Čechách. Mm. A asi po pol roku mi on zavolal, pretože Rajvka v Čechá kúpila retailové portfólio City mm. a bolo, bolo, potrebné uriadiť projekt M&A. Takže mi zavolal, že či nechcem ísť do výberka. Ja som išiel do výberka, výberko som vyhral. Tri roky som pôsobil v Prahe, kde sme vlastne zintegrovali portfólio Citibanku do Rajvky. Mm. A v tom období vlastne v Prahe ma hantoval Home Credit. Mm. Takže mňa hantoval home credit, pôvodne ma hantovali na pozíciu globálneho šéfa HR. A ja som im vtedy už povedal, že och, ale už hr robiť nechcem, lebo som robil mm -hmm. dlho a už mi začala, chcel som robiť niečo iné, tak? A, no, mm -hmm. takže a oni sa potom ku mne asi po dvoch mesiacoch vrátili a, a povedali mi, že tak keď nie HR-inu, tak že by som nešiel do Vietnamu lebo majú otvorenú pozíciu chief of operations mm -hmm. a ja som prišiel domov k mojej manželke, povedal som, ja, čo takto Vietnam a ona, že jasne poďme. Mm -hmm. no. Takže tak som sa dostal do Vietnamu. Super, a skočíme aj do, ano, to, k tomu Vietnamu jasne. a ešte ma zaujíma teraz tá slovenská vec, že, že keďže teba á, volali aj z jednej firmy do druhej, aby si sa prihlasil, alebo ťa headhuntovali, ako ty vnímaš, že prečo teba konkrétne, že čo boli akože tvoje silné stránky, á, alebo mm -hmm. na čom si ty staviaš svoju kariéru, keď si aj HR aj asi si to aj trochu vedel robiť? že, že kebyže máš o sebe povedať, že vďaka čomu teba volali a hedantovali, aj ťa príjmali, aj si vyhrával tie výberka, že čo boli také. Mm. Chápem, že to vie byť komplexná vec, ale pokiaľ to môžeš, akože možno... preto sa pýtam, aby tí poslucháči, ktorí počuli, vedeli, že ako nejakí taký, že top manažery mm. fungujú, ako, ako sa pozerajú na výberka a na to, či ich zobrať niekde a že na čom stávajú. Hej, Michal, ešte zaujímavé, že uh, keby som mal povedať, že prečo ma zobrali vtedy, mm. tak by to bolo niečo úplne iné ako to, čo by som povedal, prečo ma zoberú teraz. Mm. Uh, vtedy a v tomto konkrétnom prípade môjho presunu do Prahy, uh, to bolo, tak jednak tam bola nejaká história s Igorom Vidom a, a s tým, že sme spolu akože fungovali na Slovensku. To zťahy, to, ste áno, áno, vzťahy ste si rozumeli. Áno, veľmi, do dnešného dňa si veľmi rozumieme. No a potom tam boli ale elementy práve tie čarne, pretože on potreboval na tom projekte hodne veci ošetriť politiku smerom k shareholderom. Mm. Takže tie elementy typu dobrý komunikátor, mm -hmm. uh, Uh, komunikátor, ktorý dokáže sa prispôsobiť tomu, s kým komunikuje, plus akože veľmi dobrá angličtina, ktorá tam bola akože dôležitá, aby to celé fungovalo. Uh -huh. Takže toto boli niektoré aspekty, ktoré pre daný projekt boli dôležité. Dnes, ja som vlastne vo Vietname raz zmenil job, uh -huh. ja som po troch rokoch z Homaču išiel robiť niečo iné a tam to bolo o tom, že quality of execution. Uh -huh. Proste doručiť. Doručiť. Okay. A to je doručiť v zmysle, však o tom sa možno porozprávame, mm. že doručiť v zmysle až takom, že, že ako umikromenežovať niektoré veci tak, aby boli doručené v prostredí, v ktorom ty používaš svoj západňarský rozum na fungovanie ľudí, ktorí sú proste úplne inak mentally mm. wired. Mm -hmm. Hej. A, a super, podľa mňa si načetol, skúsme sa o tom trochu viac pobaviť, podľa, lebo že strašne dve dôležité veci, ktoré... Aj si málo kto slovenských podnikateľov uvedomuje, ako dôležité je veľakrát že komunikácia ako taká, že majú, aj viacero podnikateľov nie, nie sú len oni sami, že vlastníci tej firmy majú tam nejakých shareholderov, majú tam nejakých angel investorov, majú aj zákazníkov a u nás sa stále tá komunikácia podceňuje veľmi a ja som to nikdy tak nevnímal, hej, že v malých firmách a postupne ako rastieš, tým je to viac a viac dôležité a to je jedna taká dôležitá vec a potom ma strašne zaujíma, lebo ja s tým totálne súhlasím, je tá exekúcia. Hej, že Exekutíva, exekúcia. že ako to vieš proste spraviť tie veci, lebo jedna vec je o nich akože rozprávať mm -hmm. a plánovať a preto to hovorím, že aj v rámci politiky alebo toho, že ja som videl, alebo aj stratégie, že strašne veľa stratégií, dokumentov, vízií, ale potom sa to ťažko pretavuje do tej reality mm -hmm. a presne, že najhodnotnejší sú tí ľudia, že ktorí to vedia spraviť. Ty tam máš aké princípy alebo ako sa pozráš na to, že ja, ja som ten človek, čo to deliverne, že čo to vie robiť, že čo to vlastne znamená, čo sú tvoje vlastnosti, Uh, aký máš akože manažment alebo leadership štýl, ako sa na to pozeráš. To je veľmi zaujímavá téma, pretože akorát som sa teraz nedávno s niekým o tomto rozprával, že uh, mám taký pocit, že na, uh, na to, že high quality of execution, že niekto mm. je dobrý exekútor, no. sa dneska uh, hodne používa handlivé slovo micromanagementu. Mm -hmm. A podľa mňa tam mm. je medzi týmito dv dvomi slovíčkami nejaký balans, okay. lebo je fakt ten, že jeden, jeden zo spôsobov minimálne v tom Vietname a za posledné tri roky ex kvality exekúcie je to, že Uh, devil, is, či, ano, devil is always in mm. the detail mm -hmm. a, a proste keď si nedáš na, na niektoré detaily pozor, tak sa ti to môže mm -hmm. rozsýpať a potom je tam otázka tá, že ako dokážeš vyhodnotiť, ktoré sú detaily, ktoré sú dôležité a ktoré sú, no. že toto nerieš, to No, no um, tam sa potom dostávame k tomu, že ak sú nejaké, uh, ak je definovaný napríklad, že scope projektu alebo mm -hmm. toho, čo chceš doručiť, tak ja sa hodne sústredím na to, aby bolo crystal clear, že čo sú tie kľúčové veci z mm -hmm. toho, čo, čo ako to má fungovať. A druhá vec ešte, ktorá tam je, a ja mám trošku pocit, že celá tá agilita a, a agilný prístup je už dneska troška sprofanovaný, mm -hmm. ale on vo svojej podstate má veľmi hlboké podľa môjho názoru elementy, že proste mm -hmm. tú salámu treba narezať. Mm -hmm. A narezať ju na nejaké plátky a potom, tie, potom sa sústrediť na to, aby si tie jednotlivé plátky, aby si jednotlivé plátky doručoval s tým, aby tá saláma na konci, keď by skláš bola celá, tak či mm -hmm. tak. Takže tie, tie, niektoré, tie, niektoré tie princípy toho agilného riadenia mm -hmm. v kontekste exekúcie sú podľa mňa veľmi dôležité. Čiže si povedal super vec, ktorá mi zarezonovala, na úvod, že ke, predtým, a potvrdím, alebo vyvrať, že keď to zle chápem, ale teda ja sa na to pozerám takto tiež. A zdalo sa mi z toho, čo hovoríš aj ty, že predtým, ak sa ide nejaký projekt robiť alebo niečo, tak uh, ľudia si myslia, že rozumejú, čo chcú do, mm -hmm. doručiť, že čo to má byť ale ten projekt vie mať že veľmi veľa parametrov. Mm -hmm. A to, čo si ty povedal, je, že treba si proste strašne dôležité povedať so všetkými tými stakeholdermi, ktorí sú tam, alebo ľudia, ktorí z nejakého dôvodu chcú ten projekt urobiť, že čo je to, čo tam akože musí byť urobené, alebo tá hlavná vec, že o čom vlastne ten projekt mm -hmm. je. Úplne súhlasím vieš čo, a tam, je, tam sú, ja by som povedal, že tam sú ešte tri elementy do toho celého podľa môjho názoru vstupujú. Ten prvý element je ten, že ten projekt musí mať príbeh, aby mal emočnú stopu. Okay. Potom uh -huh. musí mať tie, tie technokratické, akože čo všetky sú tie kroky a malestovny a tak ďalej. A tá tretia vec, na ktorú podľa mňa sa častokrát málo dáva dôraz je, treba v priebehu toho projektu čekovať, či ešte stále ten projekt je o tom, o čom bol na začiatku. Uh -huh. A toto je, tá tretia vec je podľa mňa, že častokrát zanedbaná, že, že, lebo mnohokrát tí, tí stakeholdery ten projekt už akýkoľvek dôvodov, zmení sa prostredie, zmení sa stratégia, zmení sa neviem čo, tak ho zmenia, upravia, rozšíria alebo ho naopak zmenšia a vtedy je tá komunikácia podľa mňa ešte dôležitejšia, aby tí ľudia, lebo tí ľudia, keď držia v hlave, ktorí na tom projekte sú a pracujú, držia v hlave ten začiatok, tak potom im treba povedať, že počkajte, počkajte, ale teraz sme už akože kvázi že v inom projekte. Na ten tretí bod, na tú priebežnú komunikáciu, či držíme líniu, alebo sa niekam od nej odkláňame preto, lebo uh -huh. tam je podľa mňa, že hodne častokrát kultúra, či, uh -huh. či uh, bodú razunov. Znova, že veľmi, veľmi dobrá, dobrý point, aj, aj mne to dáva veľký zmysel. Ako sa ty ešte um, pozrieš na plánovanie projektov, že máš ty uh, akože predstavu, že ten plán ako takýto, čo je na papieri, že musí mať určitú kvalitu, bez toho ty sa do toho nepúšťaš, že už vieš, že je nejaký projekt, nejaký rozplánovaný, okrem mm -hmm. toho, že si povieme, že, že, že toto sú nejaké parametre, ktoré určite treba mať splňať, tak <kým> veľakrát sa akože do nejakých projektov púšťa ľudia mm -hmm. aj takým tým štýlom, že však to akože dáme po ceste, lebo však je to náša mm -hmm. víza. Že ty si Vnímaš toto že ako dôležitú vec, že, že to nie je, že musí to byť úplne predtým, že jasné a všetko ako že clear a poďme to rýchlo delivernúť, alebo tam pripúšťaš nejakú, že však vieme CC, čo chceme, toto je hlavná vec, poďme a prekažky po ceste budeme zdolávať, keď ich uvidíme. Aj, aj, lebo to strašne závisí, ja teraz, ja teraz vlastne som nejakým spôsobom zainteresovaný a zamontovaný v dvoch startupoch, alebo v dvoch firmách, ktoré sú veľmi malé, tak možno, mm. že niektoré charakteristiky startupu jedna z nich nesplňa už. A, a tam je to, tamto plánovanie, je fakt o tom, mm. že my vieme, čo chceme dosiahnuť, mm. ale to, že ako sa k tomu doplavíme, je presne o tom, že step by step a ideme ďalej a niečo sa nepodarí a tak ďalej, a tak ďalej. A tam potom, sú, že, a tam potom že úplne. Iné, akože, iné mentálne vlastnosti človek musí mať na to, aby to ustál, aby tu mieru neistoty, lebo tam mm. je potom miera neistoty. Hej? A či už pre mňa ako pre človeka, ktorý nejakým spôsobom driveuje ten proces, ale potom aj pre tých ľudí, ktorí na tej loďke so mnou idú. Hej? Mm. No a potom máš, potom máš tie korporátne veci, kde, kde sú to teda akože SMI, veľké korporáty, kde, kde tam podľa mňa práve preto, lebo tam do toho vstupuje také veľké množstvo mm. rôznych stakeholderov, tak tamto plánovanie musí byť v nejakej, uh, v nejakej podobe akože rozmenené na drobné, a, mm. akože či už nejaké Gantové diagramy, alebo niečo im nápodobné, tak aby aj ten, aby aj ten timeline uh, proste bol fungoval a tak ďalej. Takže tam, tam tá miera tej jasnosti musí byť, musí byť väčšia a tam potom samozrejme, napríklad pri týchto projektoch jedna z vecí, ktoré som sa naučil špeciálne na tom projekte v Prahe, to bolo pre mňa veľká škola, bolo, že manažovanie rizika. Mm. Je, že proste uh, fakt, že Tí projekťáci, ja som není projekťák, ja nikdy som projekťákov akože takých tých, že mám princ 2, princ 3, ja neviem, aký princ, nikdy som ich moc nemusel, lebo mi prišli mm -hmm. moc technokraticky. Mm -hmm. Ale keď som potom videl v praxi také, ja som mal vedľa seba na tom projekte jedného IT-kového IT ktorý bol fakt skvelý v tom, že dokázal vybalansovať to, aby nebol príliš príliš škatulkový projekt, že normálny, ale pritom presne vedel, ktoré kľúčové veci na tom projekte potrebuje držať v rukách. A to bola pre veľká škola. Takže to strašne to plánovanie, že ako závisí od toho, že na akom projekte a že aké veľké, ako veľmi štruktúrované to môže byť alebo chce byť a kam to celé smeruje. No. Keď sa teraz spomenul tým, tak každý projekt záleží alebo jeho úspech, neúspech aj od týmu mm. asi, ktorý na tom robí. A ty, keď si príš, prišiel na, do niektorých projektov, ktoré treba delivernúť, tak uh, si videl, že hneď sú tam ľudia, ktorí to brzdia, s ktorými sa to nedá delivernúť, alebo tvoj prístup je taký, že však vyskúšam a dám každému šancu, že prídeš taká správny prístup, že toto sú, o toto ja očakávam od ľudí, 100% výkon, ja neviem, že takto dôraz na detaily, reporting, komunikáciu vedia a hneď keď začne s niekým robiť, to vidíš, hej, že ten človek mm. to buď v sebe nemá a že je aj toto tvoj prístup, aby projekty boli delivernuté, že taký prísny pohľad na ten tým a obmeníš ho a urobíš to podľa seba, alebo, alebo ani nie? Je pre, takto, ja som doteraz drvá väčšina projektov, ktoré som robil boli robené čo sa týka týmu, zostavenia týmu tak, že vlastne to bol cross-funkčný tým, ktorý boli ľudia povyťahovaní z nejakých funkcií mm. hej, a časť ich práce bola, že rovná projektia projekte a dodá, mm. nejaké veci v rámci toho projektu, čo samozrejme robí ten projekt komplikovaným, pretože pre, neho, pre toho človeka sú primárne jeho funkčné KPIčka, okay. až následne teda, že projekt. To zase ten Rajchkový projekt bola veľká škola, pretože tam uh, vtedajší, teda aj terajší generál tam veľmi jasne povedal, že tento projekt je to číslo jedna a vaše okay. funkčné KPIčka, kom, opäť komunikácia toho, že toto je number one projekt, ktorý okay. musíme doručiť. Ale jedna vec, ktorú si spomenul, ktorá je pre mňa že úber dôležitá, je komunikácia očakávaní a výstupov od toho mm. projektového tímu. Vaša rola na projekte je takáto, a toto sa očakáva. Mm. Častokrát som sa stretával s tým, aj dnes z dôvodou, prečo som vlastne tento element pri tej úvodnej komunikácii a kick-off, nejakých kick-off meetingov zapracoval, bol ten, že som sa často stretával s tým, že tí ľudia, tým, že boli na projekte, mali pocit, že oni musia deliverovať všetko. Mm -hmm. Ja hovorím, to nie je úplne tak, špeciálne pri tých väčších projektoch, že tam je to skôr o tom, že vy ste tí styční dôstojníci, ktorí reprezentujú nejakú funkčnú časť toho biznisu a vaša úloha je byť skôr komunikátor ako doručovať, aby ste potom tú časť toho projektu, napríklad právnici, je nejaká legal, legal časť toho projektu, aby ste vy ako právnici išli za svojím tímom, poradili sa a potom priniesli to riešenie, ktoré do toho projektu zapadá do toho projektového manšaftu. Takže komunikácia toho, že aká je tvoja rola na projekte, je pre mňa že veľmi dôležitá. Uh -huh. Uh -huh. Veľakrát ja pri tej komunikácii alebo manažerov alebo aj majiteľov firiem vidím, že majú taký, ja som bol tiež taký, že máš taký dojem, že raz to povieš a ľudia majú dojem, že akože chápem a mal by si to vedieť. Je. A to, čo som sa naučil počasie je, že to musíš tisíckrát opakovať uh -huh. a nebyť z toho nervózny, že uh -huh. tým ľuďom akože desiatý raz, z tý raz hovorí, že čo sú, čo je ten cieľ, čo je ten zmysel, že to proste je tak bežné. Vidíš to aj ty tak, alebo uh -huh. že tá, ten dôležitá vec je, že to non-stop a Áno, opakovane. vidím to tak absolútne a špeciálne ja som teraz akože veľmi <kým> silno ovplyvnený to Áziou a tým, mm -hmm. že tamto, tam tento element je dvakrát taký dôležitý, pretože mnohí z mojich ľudí nerozumejú po anglicky alebo mm -hmm. rozumejú veľmi kostrbato a tým pádom pokiaľ chceš robiť delivery, tak dokonca, dokonca akože v, v mojom prípade a znova niektorí ľudia by mi to možno vyčítali, že teda akože príliš veľa komunikujem cez e-maily, mm -hmm. ale tam v tej kultúre, kde u nich, u nich to, že si to môžu prečítať, hodiť do Google Translátora a mm -hmm. vo, vo svojom rodnom jazyku pozrieť, čo mi to vlastne šéf píše, keď to troška preženiem, mm -hmm. tak, tak toto je že extrémne dôležité. Takže rozhodne s tým súhlasím, mm -hmm. rozhodne. Super. A hneď skočíme aj do toho Vietnamu, lebo však tá, do tej Ázie celkovo, že to je taká zaujímavá časť. Ešte by som rád toto dorazil, ten špeciálny micromanagement, ktorý si spomenul, mm -hmm. lebo naozaj, že to je veľká téma a aj, že ja sa venujem aj stratégii a že, že ten, a tam to tiež presne vidno, že aj, aj tá vojnová stratégia, aj, ho, aj biznisová stratégia je, že veľakrát, keď je otrhnutá akože od toho detailu, tak vlastne nefunkčná, hej, lebo že však ty si urobíš stratégiu a zrazu zistíš, že neviem, vymyslím si, nemáš toľko tankov na to, čo si, si si vymyslel, alebo že toľko ľudí. Ale zároveň sa veľakrát o tej stratégii hovorí, že máš mať má taký veľký pohľad nad tým celým a nebyť, za, za, uh -huh. nebyť akože za detailami. A fakt ten mikromanagement sa vníma ako niečo, že strašne zlé a škodlivé. Mm. Ale ja úplne s tebou súhlasím, že je kľúčové v niektorých detail, v niektorých okamihoch a vedieť prísť donútra, nejak, ako keby, že do toho detailu spraviť, urobiť a potom že odísť od toho. Aký máš ty k tomuto prístupu? Si to dobre na začiatku povedal, že fight medzi týmto mikromanagementom a tým, že nechávam slobodu všetkým, ani nechcem od vás vedieť, len mi akože ukážte, že ste tú budovu postavili na konci, ale nič nechcem vedieť, ja chcem vidieť budovu, je to na vás, vy ste dobrí a máte zdroje. Ešte podľa mňa takto, že podľa mňa strašne veľa závisí od toho, aký máš aký máš manšaft pod sebou. Takú tú prvú líniu, ktorá s tebou na tom projekte spolupracuje a že do akej miery ste mentálne podobne nastavení. Hej? A dám príklad. Teraz ja v tom mojom ešte momentálnom korporátnom jobe vo Vietname digitalizujem poisťovácké procesy. Mm. Čiže aby boli klienti schopní zadať kli, uh, claim cez webovskú stránku, cez aplikáciu, tam naťukať uploadnúť a tak ďalej. Relatívne, relatívne jednoduché veci. Mm. No a keď sa vlastne ten proces submitnutia nejakého claimu, keď tam teda nastavujeme, tak ja, ja to, čo im vždy hovorím, je, ukážte mi flow. Mm prevedte ma tým ako zákazník. E, a tam sa to všetko ukáže. Mm. Čiže ja som, že mikromenežujem to, ako vyzerá tá zákaznícka skúsenosť, mm. tú chcem vidieť. Okay. A následne to potom, že čo treba urobiť, keď si povieme, že tu na ten flow musí byť iný mm. a tu na ten flow musí byť iný, pretože je to komplikované a to od otp sem nedá, mm. alebo ho dá špatne, tak už to, čo je potom za tým, to nechávam riešiť, že tak to vyriešme inak. A opätovne sa nám vrátim k tomu o týždeň mm. 2, ukážte mi nový flow. Ej. Takže um, toto... Za predpokladu, že máš ľudí, ktorí sú na rovnakej vlnovej dĺžke a napríklad na tento UX, UI sa pozeráte rovnako, mm -hmm. tak si vieš dovoliť to robiť menej. Mm -hmm. Hej. Potom ale prichádzaš podľa môjho názoru v tom mančavte aj o to, že ak ste všetci príliš rovnakí, tak tá, to, čo ti tá diverzita môže priniesť, tak, tak ju tam potom mm -hmm. strácaš. Takže, takže, mm -hmm. takže, takže tak, neviem, že či som dal odpovedať na tú otázku, podľa ale je to super práve, že konečne, aj mne, to, a mne to zapalo, že ja som to tiež nevedel tak pomenovať, že kedy je ten mikromanagement akože dobrý a v zásade je to vždy uh, o tej, kebyže, nieže kontrole, ale o to, tej kontrole z pohľadu toho zákazníka. Mm -hmm. hej, že a ty vlastne, keď tebe urobia nejaký projekt alebo sa na ňom robí, že ty tam neprídeš z tej pozície ako šéfa, že toto ste nedali, ja neviem, farbou mm -hmm. modrou alebo ja neviem, že čokoľvek nejaká kvalita tam není, ale že, sa, že preto, lebo tebe sa to nezdá, že to tam má byť, ale že sa na to pozeráš ako že ten zákazník, že predstav si, že ten zákazník toto používa Ide tá ďal, že toto sa mi veľmi páči, mm. že takýto prístup, že v tom mikromanažmente sa snaží dať do, do, do zákazníckej roli. Ja som v tomto smere trochu ufón, mm. pretože napríklad ja dneska vlastním po svete vo svetových, vo svetových a fintechoch a týchto digitálnych bankách asi 10 účtov. Mm. A vlastne ich sú prázdne, <laughs> aby bolo jasné, sú prázdne. <laughs> Ale vlastne ich preto, pretože napríklad mňa e, strašne zaujímalo to, ako tie, ako tie banky robia onboarding. Uh -huh. Hej. A treba, mám účet v Monzo banke v Británii, kde som sa k tomu, aby som dostal kartu, dostal tak, že som kamar, tam nemôže Monzo banka nemôže deliverovať svoje karty mimo Británie. Mm. Takže ja som napísal mojej kamarátke, ktorá je v Británii, prosím teda, možno na tvoju adresu. A zistil som, že napríklad Monzo banka ti pošle adresu bez toho, aby robila tvoje KYC. Mm. -hmm. Inými slovami povedané, že Chcel som vedieť, ako sa robí onboarding. Uh -huh. A potom môžem hovoriť o tom, keď niekto príde s tým, že ukážte mi, akože, uh, mi customer flow, uh -huh. že teda počúvajte ma, ale tam nie, lebo... A tam sa to dá tak, lebo som to uh -huh. videl tam a tam. Okay. Ale nie je, to, nie je to o tom, že... Áno, nie je to o tom, že ja som a uh -huh. takto. Že že tak ten, som ten zákazník neviem. je Brutus pre, uh -huh. pre mňa, to je zákaznícká skúsenosť. skúsenosť. Hey, super. A posledná otázka, ja vždy hovorím, že je posledná, ale <laughs> k, tomu, k tejto téme... Uh, bol nejaký projekt, ktorý si nedal alebo ktorý nevyšiel? A máš z neho nejaké poučenie? Sú projekty, ktoré som si myslel, že by, že by vyšli lepšie, mm -hmm. alebo že mohli sa podariť skôr, alebo že za lacnejšie peniaze. Um, ale mal som, to, mal som to šťastie, že som bol súčasťou projektu, alebo som viedol projekty, ktoré at the end of the day vyšli. Mm -hmm. hey? A to, že... V niektorých fázach to vyzeralo, že padnú, alebo že máme teraz ťažkosti, tak tam práve taký ten ďalší element pre mňa toho projekťáka, dobrého projekťáka je, že resilience, proste mm -hmm. nepodáť sa hej, a hľadať mm -hmm. cesty okolo tých múrov, ktoré ti všelik to postaví, či už interne, alebo externe, alebo regulátor, alebo neviem, to je. Tá, mm -hmm. že, takže poučenie, keby som mal povedať, že jedno veľké poučenie pre mňa je, že resilience, že vždy je cesta, mm -hmm. že vždy je cesta. Nie. Mm. To je super, no, sa mi páči, to by zhruba, že také výroky, že mohli by sme dávať, áno, quotes uh, z toho. No, ďakujem. Uh, poďme k tej Ázii, lebo to je tiež celkom zaujímavá skúsenosť. Spýtam sa to tak, že ja sám som tam nikdy nejako, že poriadne nebola, už vôbec, že nepodnikal, pritom veľa ľudí startupov, podnikateľov, keď je tu, tak sk teda skoro väčšina sa vždy pozera na západ, hej, že mm. mám hociaký projekt a idem... Najskôr, že taká, že Česko, to je prvá úroveň, mm. potom je, že V4, druhá úroveň, potom iné firmy sú ako keby, že Západ a Amerika, potom také firmy, ktoré sú, že B2C, B2B, ale globálne nejaké jednoduchšie produkty, ktoré vieš tak aj tie sú po celom svete, ale napriek tomu, že väčšina, väčšina je na Západe, buď v Amerike si nájdu klientov, mm. alebo niečo podobné, že prečo je podľa teba ťažké, alebo prečo naši slovenskí podnikatelia nie sú v takej miere, alebo nerozmýšľajú vôbec, že poďme však do Ázie, že a vôbec dá sa to, alebo je to vôbec ako keby že možnosť? Dá sa to dá, mm. uh, tak Ázia, je, Ázia je komplikovaná uh -huh. kulturálne. kultúrálne. Okay. Ázia, Ázia, je, komplikovaná kulturálne A jeden z dôvodov, pre ktorý dnes akože môžem povedať, že napríklad, že vietnamský trh do určitej miery poznáme práve tam, že som tam trávil 6 rokov. Uh -huh. ja som vo Vietname, ako teraz končím 6. rok. Um, ona je komplikovaná v tom, že, že presne, že tam, tam sú určité aspekty fungovania biznisu, ktoré akože nie je o Jedna z nich je trust. Okay. Tam to, to aby, ti, aby ti ten lokálny partner dôveroval, je že mega dôležité. Uh -huh. druhý, je, druhý je element ten, akože, ten klasický, ktorý akože všetci vedia, ale keď na lamanie chleba, tak len zabúdame. A to je, že Azia nikdy nesmie stratiť svoju tvár a ty uh -huh. sa musíš správať tak, aby ju nestratil, čo je pre nás a špeciálne pre akože... Anglosas Anglo rozmýšľajúcich ľudí mm -hmm. je, je pre nás komplikované, ne? A keď ešte máš drive, že achievement a idem, idem, mm -hmm. idem, Čo to znamená nestrát... Nechcem ti toto skočiť, ale som tento... a že čo to znamená, že aby nestratil svoju tvár, konkrétne, že nemôžeš nakričať na neho pre, mm -hmm. pred inými. Mm -hmm. Al, alebo napríklad, že máš obchodné rokovanie a ty Ty nemôžeš z toho, nemal by si z toho rokovania odísť tým, že sa nedohodnete na niečom. Uh -huh, okay. Hej. A ono to môže byť úplná maličko, že na, neviem, máš nejaký, nejaký už kontrakt, že sa dohadujete na 5-6 veciach, ktoré sú kľúčové v tom kontrakte uh -huh. a ty s 5 s nimi nesúhlasíš. Uh -huh. Hej. Ty nevyhnutne musíš nájsť tú šiestu alebo nejakú drobnosť, uh -huh. aby od toho 100 ľudia z tej druhej strany odchádzali s tým, že aspoň sme sa dohodli a nestratil som tvár. Uh -huh, aha, okay. Hej. Takže to je, a tom, to, tých odtienkov mm -hmm. toho napríklad, uh, uh, taký iný odtienok toho je, že ja som, riad, však ja vo Vietname dneska riadím asi 100 ľudí, ne, priamo, nepriamo, v momentálnej pozícii, všetko Vietnamci, mm -hmm. a Uh, hodnotenia pracovných výkonov, hej, nejaké, nejaké uh, evaluation, sú extrémne komplikované. Mm -hmm. Pretože ty mu vlastne nemôžeš, hej, ten klasický anglosaský sandwich, že hej. dobrá, uh, naložím ti a dobrá, spätná mm -hmm. väzba. Ty, ten, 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 ten tanec je iný. Mm -hmm. hej, ten tanec, aký, aký je iný? Čo? No on je iný v tom, že zase ty mu vlastne nemôžeš... Nemal by si mu povedať, že niečo mu nejde. Uh -huh. Lebo momentálne, keď mu povieš, že niečo mu nejde, napriek tomu, že je to one-on-one, on one, že nemá, nie je tam obecenstvo, uh -huh. tak uh, ty vlastne ako, že on, on stráca pred tebou tvár. Uh -huh. hey? Takže t tam špeciálne tie veci, ktoré chceš zlepšiť, tak častokrát potom musíš komunikačne sa snažiť zvládať tak, aby si hovoril, že je pre nás ako predtým lepšie toto a toto, keby sa dialo. Uh -huh. hey? Alebo že pre firmu je lepšie. A toto keď to nemáš, respektíve ja som na to musel naučiť, to som aj. neprišiel ako frajer, narobil som tam chýb v tomto smere kvantum na začiatku. A potom postupne, postupne aj tým, že mi, že mi niekto aj radil, aj, aj, aj proste mi trošku pomáhali, aj. dávali mi nejaký, nejakú spätnú väzbu. Špeciálne ľudia, ktorí, ktorí tam vo Vietname je, je skupina, ktorí sa volajú že Qs, to sú vlastne Vietnamci, ktorí majú západňarské vzdelanie. Aj. Je, čiže tam, je tam značne veľká populácia ľudí, ktorí odišli do Austrálie a študovali dlhé roky. A potom sú, že oni volajú, že bananas, že white, uh, yellow on the outside a white on the inside. No. A títo ľudia potom boli pre mňa najväčším zdrojom spätnej väzby o tom, že bacha, lebo oni majú ten, oni Kaputnú, tú kultúru je. chápu, aj, ale na druhej strane sú akože bieli, no, keď to takto špatne je, je že používaš niečo, čo si sa naučil tam pre tú kultúru potom aj späť, nie, na západe alebo na Slovensku, alebo zdá sa ti niečo efektívnejšie, že je efektívnejšie napríklad konkrétne toto v anglo že poveda ten sandwich, alebo priamo poveda, pozri, toto ti nejde, to sa zlepší. Alebo naopak tiež aj na západe tým ľuďom hovoriť, že vieš, čo bolo by lepšie, keby... a snažiť sa, aby aj oni nestratili tvár. Alebo že my to vôbec nemáme. Že je to taký zásadný rozdiel. E, mysl že... Je to zásadný rozdiel. Myslím, okay. si, že my to, myslím si, že my to nemáme, alebo sa to možno že prejavuje trošku inak, ale mm. ti poviem, že... A nemyslím si, že by som tie, až takýto level týchto tanečkov potom si so sebou niesol mm -hmm. do západnej kultúry. A že lebo nie, to, to... nie je to ani vlastne efektívnejšie nie pre nás. Nie nie ne, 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 že... nie a tí ľudia aj... potom, si, myslím si, ale uvidíme uvidíme na nejaké ďalšej štáci, že uvidíme, že, či, že, že ako to bude, ale, ale nemyslím si. Mm -hmm. Nemyslím si, že by som to... Lebo... To potom tí ľudia budú mm -hmm. zase na teba pozerať, že, že, že však mi to povedz narovino, čo sa okúňaš a trvá potom ten, ten rozhovor, trvá dve hodiny Jasne. Je, a nie 40 minút a že pome pome. No. Okay, super. A, dobre, hovoril si, že dôvera, potom si hovoril, že aby nestratili mm -hmm, tvár. Áno. a ešte si išiel niečo povedať ďalšie. Ja som uh, ti do toho skočil. A aká bola, aká bola pôvodná otázka. A, <laughs> že čo je dôležité. Pre podnikateľ, keď chcú hey, hey, ísť okay, do Ázie, že prečo možno. Jasné. No a ešte tam. No a potom je tam tretí element podľa mňa, a ten je ten, že je to strach z nepoznaného. Mm -hmm. Hej. A presne ako hovoríš, moja skúsenosť je veľmi identická. Momentálne v nejakých mojich startup alebo týchto firmách, ktorých som zainteresovaný, ma menších, rejzujem peniaze. A je fakt ten, že to, čím sa stretávam tu pri tom, rejze, alebo pri tom rejzingu je to, že my hovoríme o tom, že chceme ísť Middle East a chceme ísť South East Asia. Mm -hmm. A všetci nám hovoria, že no ale skúste najprv pre Čechy. Mm -hmm. a ja hovorím, ale Čechy, v tom biznise, v ktorom, v ktorom sa o ten raiz snažíme, že môžeme. Ale je to, že idem z 5 miliónov trhu na 10 miliónov. Mm -hmm. A to, čo je v Ázii a to, čo je pre mňa bolo že, že mega fascinujúce a stále je, je veľkosť trhu. Mm -hmm. Market size vo Vietnam, keď si zoberie, že Vietnam, Filipíny, Indonézia a, a Vietnam, Filipíny, Indonézia a tá štvrtá mi teraz vypadla. Malézia. Malézia, a Malézia ale Malézia je ale, ale, ale tieto štyri krajiny dokopy majú 680 mm. miliónov obyvateľov. Okay. To je market jak bláze. Mm. No, no, ešte tam je asi tiež, že to segmentované rôzne, nie? že kopec iných jazykov a prízvukov a kultúr. Áno, áno, Alebo je to, lebo ja si toto neviem, alebo je to spoločný nejaký trh, že majú, vieš, predávať aj veľmi jednoducho. Vieš. Hej. Akože samozrejme, čo sa týka jazykových mutácií, tak musíme mať jazykové mutácie, ale nakoniec to si povedzme otvorene, že do určitej miery musíme mať aj medzi Slovákmi a Čechmi. Hej. No, hej. Takže, takže toto tam je, ale v zmysle akože dimendu po nejakých, dimendu po nejakých veciach. A toto veľkosť toho trhu a s tým súvisiace potom, že data, ktoré vieš z toho dosiahnuť, uh -huh. tak to je, to je proste to tu najnepodnateľnejšie. Okay. Takže toto, podľa môjho, je to samozrejme osobný uh -huh. názor, ale že strach z toho nepoznaného, lebo a z toho, že je to veľké, uh -huh. lebo tá veľkosť, ona je intimidujúca, hej, ona, že uh -huh. to je intimidating, že ty bláho, uh -huh. to je fakt mega trh. No hlavne však aj, aj akože ani nevieš, čo by si tam poriadne robil asi, keď by že tam ideš. Aký je napríklad podľa teba možno dobrý postup, že niekto. Alebo vráťme sa takto, že čo by si možno ty odporúčal, aké produkty, služby, že dáva zmysel tam možno skúšiť rozmýšľať, že či tam ideme exportovať. A keď to dáva zmysel, že zoslova, že aký by si ty navrhol postup, ja neviem, že napíše tebe alebo čokoľvek, alebo že... Že keby chcel ísť, niekto si povie, že mne dáva zmysel si skúsiť ten Vietnam, lebo mm -hmm. ja neviem, z nejakého dôvodu sa mi to ľúbi, to je jedno, aký dôvod, že ako by mal ten človek postupovať. Postup je relatívne jednoduchý, Uh, moc skúšané. Založíš firmu, založíš malú firmu v Singapure. Mm -hmm. Singapur je v tomto smere relatívne veľmi jednoduchý, najmä si právnickú firmu a za 10 tisíc dolárov ti založia firmu. mm -hmm. 10 tisíc dolárov to stojí. Tá naša stála zhruba toľko. Hej. Akože samozrejme tam to závisí od toho, že aký veľký, aké veľké to zakladáš a tak ďalej, a tak ďalej ale tá, tá, naša stála zhruba 10 tisíc dolárov, založíš firmu a potom konkrétne pre Vietnam ty vlastne robíš obchodnú pobočku. Mm -hmm. he? A znova, tí právnici ti z Vietnamu vedia pomôcť, uh -huh. pardon, do Singapuru vedia pomôcť, uh -huh. vo Vietname to založiť a už keď založíš obchodnú pobočku, uh -huh. hej, tak už potom je to len o tom, že či tam ten nejak, či mám proste, či robíš web alebo robíš nejaké uh -huh. neprodukty. A že tam vieš predávať ako uh -huh. keby takýmto štýlom. Uh -huh. Je treba tam mať aj, že chápem, že to záleží asi od produktu, ale mať aj akože lokálnu uh -huh. presence, lebo vieš, ja neviem, veľakrát keď, čo ja viem, keď robíš napríklad e-commerce a chceš to predávať do Maďarska, tak OK, nejakí ľudia si to kúpia aj bez toho možno, aby si tam bol. A, alebo možno hosting bol dobrý príklad, hej, že to bolo vec, mm -hmm. ktorú v rámci Európy nevieš predávať mm, pomedzi iné štáty bez toho, aby si tam bol, hej, alebo aby si tam existoval kvôli marketingu, kvôli možno nejakým business developmentu a a tak, že je, je to aj toto vo Vietnam, že musíš si tam, alebo čo, čo tam, musíš tam ty prísť bývať, aby si to pochopil, alebo mm -hmm. nájdeš tam nejakého partnera, mm -hmm. alebo... alebo... Aj, aj, ideálna situácia je aj aj. Mm -hmm. A jedna z vecí, kde sme my s tým startupom, ktorého som súčasťou vo Vietname, kde sme hodne zatiaľ Uh, nie, nie až taký úspešný je práve tá, že sa nám, že sa nám nedarí uh, do nejakej role co-foundera nájsť človeka, ktorý, ktorý bol lokálny. Uh -huh. A je to hodne dôležité. Uh -huh. Hej. Takže je to hodne dôležité, znova pri tom traste a pri tých veciach, ktoré sú pre nich dôležité. Uh -huh. um, či musíš alebo nemusíš predávať, ne, či, tak to tam nejakú, podľa môjho názoru, musíš mať, alebo mm. je to o mnoho lepšie, keď ju máš. Je otázka tá, že akú veľkú. Hej? A to potom samozrejme závisí od toho, že čo predávaš, či tam máš nejaký customer service, uh, lebo celé delivery, celé delivery si vieš kúpiť na regionálnej úrovni hej? Mm. a potom to vieš tlačiť či už cez svoje vlastné, mm. alebo potom cez veľkých hráčov typu Lazada, hej? Mm. čo je molce len asi stokrát taký veľký, tak okay. cez všetky, všetky tam tie krajiny, tých mm. šesti ale ten lokálny presence alebo potom, že to rovno máš celú, celú, celý ten office tam. Uh -huh. môj, názor, môj názor je ten, že pokiaľ sa bavíme o nejakom e-commerce, tak tam nepotrebuješ mať celý office. Potrebuješ tam, tam mať partnerships, hlavne na last mile delivery, to je uh -huh. v krajine typu Vietnam, má svoje nuanci, má svoje špecifika. Um, a potrebuješ tam mať nejaký customer service, ktorý v prípade nejaké, mm. že returns a takýchto vecí Tým ti to nabíče. tam akože spravuje, ale už nová. Mm. Na to, aby si potom urobil tú logistiku tých returns, nepotrebuješ mať lokálneho partnera, mm. hej, môžeš nájsť nejakého veľkého, ktorý to tam robí pre, niek pre ďalších. Mm -hmm. Super. A, a teda, že neviem, na Slovensku je dobrá vietnamská obchodná komora, alebo že tak tí ľudia by vedeli tam prísť, alebo že či, ne, môžeš to celé obísť za priamo... Uh, toto nevievo Singapuru. Ale... Dobrá otázka, Michal. Toto neviem. Viem, hmm. že na Slovensku je mocná a relatívne veľká vietnamská hmm. komunita. Um, a dokonca my sme sa jedno obdobie ešte v home nakoniec pohrávali a nakoniec toho niečo bolo, že vlastne v Prahe dneska žije viac ako 100 tisíc Vietnamcov. Uh -huh. A čiže my, my sme mali kolegov, ktorí prišli robiť do Vietnamu, čo boli Vietnamci, ktorí boli narodení uh -huh. v Čechách, a akože to bolo potom zaujímavé synergie, lebo vedeli česky, uh -huh. čiže vedeli aj smerom na headquarter fungovať a tak ďalej. Čo bolo okay. že veľmi zaujímavý taký projektník, sa tam, sa tam dial. Takže toto, toto určite, určite v prípade, že by niekto sa išiel rozho ako hrube rozhodnutie, že chcem ísť do Vietnamu, mm. tak toto by určite stálo za to prezistiť. Tá komunita tu je, je tu relatívne veľká, je relatívne silná mm. a, aj, a aj vzťahy. Na nakoniec, jeden z najväčších softverových hráčov vo Vietname je FPT. Mm -hmm. nie, FPT FPT, dnes ako dneska Košické, čo tu majú ako ako shared service centrum principiálne, mm -hmm. alebo ako vývojárov, ale nie sú profit centrum, tak to je napríklad to je že obrovská vietnamská firma, On, mega úspešná, veľmi napojená na aj, aj vládne kruhy a tak ďalej, mm -hmm. takže, takže okay. tu sú linky, nať, sú tu naťahané linky medzi mm -hmm. Slovenskom a Vietnamom, ktoré ktoré by stáli mm -hmm. za to. Keď neviem či budeš vedieť na to nejako odpovedať, že či aj poznáš trochu nejak Čínu alebo niečo podobné, ale že vidíš tam ty nejaký rozdiel, že začnite, ja neviem, podnikať v Číne a versus Vietnam alebo niečo podobné, že je tam z tvojho pohľadu, keď to tak viem zgeneralizovať, hej, že asi by bolo lepšie sa možno baviť o čom konkrétnom, čo ma nenapadá, ale pokiaľ, pokiaľ Máš ty takú svoje skúsenosti z tvojho... Pohľadu. Mám len sprostredkované. Uh -huh. Však Home Credit bol, bol v Číne jeden bod obrovský. V jeden bod v yeah. čase Home Credit zamestnalo v Číne 100 tisíc ľudí. Uh -huh. Hej. Takže, takže um, tam ten, ten trh je obrovský. Nemám vlastnú skúsenosť to, čo mi bolo povedané, je, že hodne iný, mm. lebo my, čo sme minimálne vo financial services, tak máš hodne narábať s reguláciami, uh -huh. že čo môžeš, čo nemôžeš a ako môžeš. A v tomto smere Čína a Vietnam sú dve úplne odlišné uh -huh. pesničky, podľa toho, čo, čo som počul. No ale dneska sa hlavne deje tá záležitosť, špeciálne v prípade výrobných vecí, uh -huh. že sa veľké množstvo fabrík, ktoré boli v, v Číne, stiahajú do Vietnámu. Uh -huh. Jednak preto, lebo to začína byť, začína byť v Číne e, drahé pracovná okay. sila, Vietnam je ešte stále na to, aká je vzdelaná a čo dokáže ten blue color e, urobiť, tak je lacnejšia. Mm -hmm. A jednak to, akože to regulatórske prostredie je, je vo Vietname o mnoho viacej prívetivé k, okay. k biznisu, no. Ale As... väčšie detailne, neviem, ne, lebo som nikdy nebol, e, takže e, neviem ale, ale napriek tomu e. si to dobré. <laughs> <laughs> ja, ja, vieš, vieš to, freestylovať a to je aj, aj, aj znak, keď vie, kto a dobre, tak o všetkom, všetkom to. rozprávať aj o tom, čo nevie. Práte sa trošku k tomu, ho kreditu, lebo ty si spomínal, že teba, a to ma veľmi zaujalo v tej jednej z tých tvojich otázok, že priamo intervjuoval Peter Kalner a že vráti dal takú ktorá ťa zaskočila, a ty mm -hmm. si bol už predtým ejďar v Tatrabanke, mm -hmm. tak a ako sa, ako, ako zaskočí manažer ejďaristu, ktorý dlhé roky robil ejďaristu, on bol ten ľudí, čo zas, zasko, zasko, zaskočoval ich, alebo im robili príjemné veci? No Čo to bolo? Vieš čo, no v prvom rade ma vôbec zaskočilo to, že súčasťou toho, toho, procesu výberového bolo to, že som sa at the end of the day stretol aj s Petrom Kellnerom. Mm -hmm. To bol také prvé zakočenie, že fúha. Mm -hmm. A to bol pre mňa veľmi zaujímavý zážitok už len z toho pohľadu, že, že uh, Peter Kellner bol na vrchu PPF grupy, no. HomeCredit bol iba jeden z biznisov PPF grupy, síce najväčší, čo sa týka nejakého cashflow a tak ďalej, iba jeden za, mm -hmm. ktorý mu vtedy šéfoval Mejc. No a, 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 že, a že Peter Kellner si ako, ako, vlastník a ako, ako founder toho celého dáva záležať na tom, aký execution tím bude mať o tri úrovne mm. pod ním. mňa okay. zaujímavé zistenie mm -hmm. a bolo mi to veľmi sympatické, hoci na druhej strane mi to prišlo, že to bláho, ale akože tam veľkú skupinu a tak ďalej, ale bolo to, že tak. Mm -hmm. Potom ten, ten, to stretnutie s ním bolo extrémne zaujímavé v tom a to bolo, že rešpekt, čistý rešpekt mojej strany, mm -hmm. bol absolútne na čas. Vyčerpali sme presne hodinu, ktorá na to bola určená, priniesol mi uh, nejaký Starbucks zlaté, keď nám prišiel, mm -hmm a bola to debata, v rámci ktorej on, jeho nezaujímalo principiálne to, čo som robil, uh -huh. ale že kto som. Uh -huh. Ako osobnosť. Áno, pýtal sa ma na deti, pýtal sa ma na rodinu, pýtal sa ma na zaujímavé uh -huh. veci a tá otázka, ktorá, ktorú, ktorú som spomínala, ktorá bola, bola pre mňa že veľmi zaujímavá bola, že určitý bod našej debaty sa ma spýtal, že, že braňa čo by ste robili v živote, keby ste nerobili to, čo robíte teraz? Uh -huh. A to nie je taká typická HR Ja som ju nikdy nedostal a nikdy som ju nepoložil. Hej. Uh -huh. Takže pre mňa bola veľmi zaujímavá a uh -huh. ja som sa nevedel z toho najprv, že fúha, že teda, že aký iný job, tak som začal rozprávať, že no ja som keď som bol menší, tak som chcel byť najprv archeológom a potom požiarníkom a potom uh -huh. postupne neviem čím. No uh -huh. a, a potom som to, sa, akože trošku som mal odvahu, tak som povedal, že čo by ste robili vy? Uh -huh. A on mi hovorí, že lekár. Uh -huh. že má v tom veľmi jasno že akým spôsobom, keby nerobil všetkým ten biznis, že akým spôsobom by chcel prispievať k nejakému dobru a k tomu, že čo, že bol by som asi lekárom. Takže to bolo, bolo to veľmi zaujímavé. Celý ten rozhovor bol, bol pre mňa akože veľmi, veľmi inšpiratívny. Napadlo ma veľa otázok. Pri tom jedna je teda jedna taká, že to by bolo podľa mňa tiež zaujímavé, a teraz nemyslím len jeho, alebo teba všeobecne, že z takého psychologického alebo koučovského hľadiska vedieť, že robíš niečo a že dobré a že... Čo by bolo to iné, a že ako sa identifikuješ iné, mm -hmm. že, že on povie, že lekár že prečo vlastne všetko, mm -hmm. keď robí toto a pritom akože keby chcel mohol, ale že čo vlastne tým hovorí iné, hej, Aj. že a každý iný, že to je celkom podľa mňa zaujímavé také, že to je skôr taká, že ja, doby, ja to, nie, že není to tak, že čo si tým kompenzuješ, ale že ako máš tú identitu inde, že čo si ty vytváraš o sebe mm -hmm. iný obraz, mm -hmm. že možno si tým niečo iné kompenzuje, že niečo robím, a teraz nehovorím, akože o ňom konkrétne, neviem, nepoznám ho, ale že v tom prípade ma napoznáša niečo, že čisto, že na profit, ale potom máš druhú identitu, že rád by si aj pomáhal. Mm -hmm. Pomáhaš že možno preto si povieš, ale to ja si tu zase teraz ale niečo, nie, ale niečo na niečo tom, čo mm -hmm. hovoríš, je, pretože mm -hmm. uh, však uh, očividne to aj je to už 7 rokov a mne to, mm -hmm. mne to v hlave, a mi to drží a mi to ostalo v hlave. Mm -hmm. A podľa mňa tam je taký ten element toho, že, že pozri a ja to môžem hovoriť o sebe otvorene. Všetci máme nejaké insecurities. že akože sa spýtujem, že toto fakt, tak a tak. A podľa mňa práve že vytváranie toho, že zodpovedanie si tej otázky, že čo by si robil keby, tak do určitej miery dáva protiváhu k tým insecurities, ktoré máš alebo ktoré mám, Takže podľa mňa toto je taký akože na nejakej pomyslenej váhe také, že aby si bol uzemnený, že že tak, no. Minula som čítal takú dobrú, neviem či to bola štúdia, ale že vlastne všetci podnikatelia sú preto podnikatelia, preto je akože túžia po slobode a preto akože vedia riskovať, lebo v detstve zažili niektoré okamihy, či už od rodičov, ktoré, kde ich akože tí rodičia boli k nim prísni a zvezovali, že uh -huh. toto nemôžeš, uh -huh. a, alebo že ich takto držali a že vlastne, že to je normálne, že, vlastne, že každý podnikateľ to má, že vlastne, že neexistuje podnikateľ, ktorý by uh, nemal prísnych rodičov v nejakom okamihu, že ho blokovali v niečom a preto mm -hmm. on cez to vlá, mm -hmm. podnikanie si vlastne chce vybudovať uh, slobodu. To je keď sme pri tých insecurity, že vlastne... Uh, uh, že prečo sú podnikatelia. Veš, ty si myslíš, že lebo si kreatívny a rád riešiš problémy, ale v skutočnosti sa stále vysporiadal ja so svojimi rodičov. Hey. a preto tu začneš že aj uh, predávať hostinka hey, alebo hey. niečo podobné. A, ale trošku ešte teraz... Uh, sa mi zazdalo, že máš veľmi veľa čo povedať aj akože GJR a hajrovaniu, mm -hmm. aj tento príbeh, keď si s ním otvoril, uh, je to podľa teba dobré, že, že, alebo dobré, dobrý prístup k tomu človeku, že keď ho ty hajruješ a dobré, že si už majiteľ firmy a hajruješ trošku viac exekutívnych ľudí alebo možno ako country manažera alebo nieko veľmi dôležitého vo firme, od ktorého si slúbuješ, že ti pomôže tú firmu raz, ja neviem, šéfa marketingu alebo mm -hmm. niečo podobné a ako by si ty k tomu pristupoval, takže je to tak, že z tvojho pohľadu majiteľa, že ho spoznať a vedieť, čo je to za charakter a podľa toho, alebo že skôr skilly, alebo sa hovorí, že tie skily, však to sa naučí, keď niečo mm. nevie, alebo by si bral človeka, ktorý už tam bol, že videl som to, urobil som, a že viem, že to robí, alebo naopak, že nejakého mladého, talentovaného, mm. ktorý ti vlastne vyrastie a vie viacero do takých prípadov, my vo WebSupporte sme mali aj, že z mladých ľudí vyrástli ľudia, ktorí celú tú firmu veľmi potiahli. A naopak sme nikdy nevedeli poriadne seniorného človeka nahajrovať, mm -hmm. ktorý by prišiel a že OK, už ste v nejakej fáze firma, a ja som tu skúsený a idem to tu akože vám pomôcť riadne posadiť. Ja yeah, aj to je million dollar question. Um, čím som starší, tým je pre mňa chémia dôležitejšia, ako čokoľvek mm -hmm. iné, aby, aby tá chémia fungovala. Mm -hmm. uh, myslím si, že zároveň čím som starší, tým sa mi rýchlejšie darí tú chémiu odhadnúť, že už nepotrebujem na to 4 sedenia, ale mi stačí, mi stačí hoďka s niekým. Mm -hmm. hej. Um, myslím si, že zároveň si myslím, že, um, že ja som o tomto, keď som bol šéfom Nečárov my sme o tomto s Igorom vidomali nekonečné debaty, dobré debaty, mm -hmm. kde ten, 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 ten masový rekrút v tej banke a nakoniec v každej z tých väčších firiem sa vlastne deje cez nejakých rekrúterov. Mm -hmm. A mne vtedy Igor povedal, že vie, že my si musíme uvedomiť, že nám 22 roční alebo 23 roční rekruteri budujú kultúru tejto firmy, mm -hmm. pretože oni nastavujú to prvé sitko, koho vlastne pustím do tých ďalších mm -hmm. kôl. A to bol pre mňa také, že aha, a, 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 preto potom akože sme sa snažili a sa snažíme aj vtedy, akože, ak, sa to len, ak sa to len trošku dá, presne ten akože Petro Kellneru prístup, že ísť hĺbšie do toho, mm -hmm. kde aspoň si vypočuješ už, je, už, je, akože už má za sebou nejaké kolečka, ale ty si akože nejaká posledná mm. štácia. Mm -hmm. lebo, lebo naozaj, keď sa takýto ten rekrut robí, a títo, lebo však rekrutment, alebo talent, uh, talent ak to teraz uh, uh, acquisition specialist, mm -hmm. aj, tak to sú relatívne mladí ľudia, to sú entry mm -hmm. level positions, a, a tí ti robia, tí ti budujú kultúru. Mm -hmm. no. Ja som postupne tiež, že, uh, keď som začal akože príjmať ľudí, tak som si myslel, že to strašne dobre viem robiť, a postupne, čím viac firiem si budoval z startupov, tak si videl, že vlastne sa to úplne nedá tak dobre odhadnúť na tých pohovoroch, lebo veľakrát ten, že nevieš tam vidieť to, ako keď bude robiť, he? Mm -hmm. že ten člo, vieš tam tú mm -hmm. komunikáciu, dobre, vieš sa lsak si alsaka, asi odhadnúť, alebo keď potrebuješ niekoho, kto dobre komunikuje, tak to tam vidíš na tom pohovore trochu a vieš dávať nejaké testy tým ľuďom, ale že keď si hajroval takých, keď sa vrátime naspäť na začiatok toho takých, že delivery ľudí, že, a, že chceš fakt, že na niekom vidíš, že OK, tento človek by bol super nejaký COO môj, hej, alebo šéf v tom tejto pobočky, a, neviem, v Rakúsku, v Maďarsku, alebo šéf marketingu, ktorý bude riadiť tým, ktorý bude deliverovať, bude aj strategicky kreatívny. A že nevieš to akože na tom pohovore robiť, tak ja som sa snažil potom vždy, čo najčastejšie a najrychlejšie tých ľudí, akože zapojiť a vidieť ich pri tej robote. Uh -huh. Stále uvádzam jeden veľmi dobrý príklad, keď uh, som do web supportu našťastie som podaril dobrý, dobrý HR Jana Cifru na miesto uh -huh. mňa. Uh -huh. Bolo pre mňa strašne dôležité nájsť dobrého človeka, akože šéfa na miesto mňa. A to, ako sa mi to vlastne podarilo, sme mali x stretnutí, sedení, bavili sme sa, tam sme si sedeli na tej rovine ale ja som ho potom zobral do firmy na také testovacie obdobie na, na inú pozíciu, ako že šéfa salesu, a, kde ja som videl, že on akože prvý deň niečo spravil, urobil, že tú najťažšiu vec, že zavolal zákazníkmi a išiel za nimi. Hmm. A vždy, keď som videl predtým, ak sme do všelijakých startupov, všelijakých CEO alebo takýchto ľudí našli, tak tam sa oni prvú vec urobili, že začali, že musím kúpiť lacnejšiu kávu alebo hmm. nový kávovár, hmm. alebo office tuto zariadiť, hmm. alebo spraviť team building alebo nejaké stredko že ľahké veci, a najťažšia vec je v skutočnosti, že zavolať normálne, mm -hmm. že gold, call zákazníkovi, že čaute, ja som tuto a sadnú do auta, no ja som, bol pre... ja som to v živote neurobil aj, <laughs> že som sadol do auta išiel išiel si topezinka mm -hmm. od senca za nejakým zákazníkom, čo mal u nás, akože zo pár serverov, hej. že to neboli že nejakí obrovskí, brutálni mm -hmm. klienti. A vtedy som vedel, že je super. Druhá vec, ktorú som vedel, že je super, že po pár týždňoch, keď bol vo firme, tak som sa ľudí na neho popytoval, mm -hmm. akože čo hovoríš na na, tak. A ľudia boli, že super, parádne sa s ním baví a tak. A že, čiže som si aj čekal takú, že exekutívu, že reálne robí, nebojí sa robiť ťažké veci. A zároveň, že není akože aj nejaký, nechcem to nejako zle povedať, ale že človek že proste sedí do toho ano, týmu. chemia. Ako sa ty pozeráš, a dá sa toto vôbec, že, že ty replikovať, hej, že testovať, alebo vieš nejaké, nejakým spôsobom ľudí vyfiltrovať už rovno. Alebo máš aj ty, že gut feeling, že vidím, že ten mi nesedí a že to nebude vedieť robiť, lebo je trošku, neviem, vtiera sa alebo niečo podobné? Že... Mám gut feeling, uh -huh. mám gut feeling a nie vždy je správny, uh -huh. nie vždy je správny. Toto, čo ten príklad, ktorý spomínaš s Janom Cifrom, tak to je akože ideálny spôsob. Uh -huh. A možno, že jedna vec z mojej strany, ktorú by som povedal, že a ono je on je ideálny a zároveň je to troška luxus, uh -huh. je, lebo to nevždy ide, nevždy nie, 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 nie vždy, vždy sa to dá. Ale to čo, to, čo je pre mňa tam potom dôležité, je, že ty do troch mesiacov zistíš. Mm -hmm. to ty to vieš za mesiac. Aj za dva týždne, hej? podľa mňa väčšinou. Zistíš. Je? A potom ale, že keď to nejde, nenahovárať si, že mm -hmm. to bude lepšie, hey. tam urobiť ten rez a je to, je to ťažké, mm -hmm. to, toto je pre mňa, že ťažké, hej? Hey. že si povedať, že dobre, toto nejde, normálne sa akože rozlúčiť, to nepôjde a, a netrápiť sa, lebo potom sa trápia obidvaja. Mm -hmm. A keď najmáš človeka, ktorý je drahý, alebo teda ťa bude niečo stáť a je to, že veľmi vysoká pozícia, tak ten, ten self-deception, ktorý máme, že si seba tak. klameme, že to, to sa ešte podá, uh -huh. je to krátko, je to veľký job, toto je pre mňa, že najväčší boj potom uh -huh. zvie, že, že nie. nie Za mesiac viem. Uh -huh. viem, viem, že áno alebo nie. Perfektné, akože presne, presne, a je to fakt, že ťažké, lebo jednak máš, že hej, drahý všetko, ale potom, že ešte, čo si myslím, že sa deje veľakrát tým manažerom alebo majiteľom, že... Ty toho človeka už aj uvedieš do tej firmy, že je šéf marketingu, príklad alebo niečo podobné. A potom sám nechceš byť ako keby, strácaš že, tvar. hej, strácaš tvár že Ja nechcem byť taký, že Ú, ja som tu zobral niekoho, koho som nedokázal poriadne vyfiltrovať ešte a som vám tu hovoril, ak všetkých som otality. <sík> jak to tu nabuchame a teraz fú, že po mesiaci ja sa s ním musím ro a radšej to ešte rok potiahneš, len aby si nestratil tvár, stráčiš tak ešte, <sík> ešte viac, ešte viac. Preste, a potom to aj tak skončí tak zle zo všetkých strán, takže no, to, že Dobrý, veľmi dobrý point, aj sebe to nemám tak internalizované, že ty toho človeka zoberieš a tá skúšobná doba, veľa ľudí to vníma, že také na papieri, že však je zobratý, skúšobná, že to iba odškrtneme, keď časovo prežije 3 mesiace, ale naozaj byť mentálne nastavený, že... To je že súčasť toho pohovoru ešte stále, uh -huh. ako keby tej skúšky, a potom, že stále není prijatý, akože mentálne, až uh -huh. potom uh -huh. je prijatý. A nie naopak, že prijali sme ho a iba dočekneme. Akože Súhlas. Súhlas. Je... Súhlas a ešte, že v rámci tej skúšnej doby hodiť ho do čo najhlbších vôd. A hmm. akože skôr ho nechať sa takmer utopiť. Uh -huh. a vidieť, že čo urobí s tým, keď je že takto pod hladinou, uh -huh. uh, ako, ako to. No. Asi mu to na nerobíš, no. ale... Nie, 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 ale samozrejme, byť tam prichystaný, mu tú ruku Ak akože aj pomyslnú nie. podať. No. A potom ešte ďalšia vec, ktorá tam pre mňa je dôležitá a tiež nie je z mojej hlavy, niekto múdrejší mi povedal, uh, 3T. TTT, uh -huh. je, teach, transfer, terminate. Uh -huh. čiže, čiže akože mať nejakú aj postupnosť, lebo ten, ten uh -huh. element toho transferu je dôležitý. Uh -huh. Častokrát, a už, som, už sa mi to stalo, že som mal, mal som človeka v týme, v Manchafte, ktorý bol, že, že vedel, vnútorne som vedel, že je dobrý, mm -hmm. akurát, že bol misfit na pozíciu. Mm -hmm. A v momente, keď sme urobili ten krok a zase strácaš tvár, lebo ho dávaš na jednu a tam nevie mm -hmm. do nepoznaného a tak, ale častokrát sa stalo, že poste dal si ju a že mm -hmm. tam fitol a že proste, že, wow, že sme ho, neposlali sme ho preč alebo neodišiel sám. Mm -hmm. no. Takže ten transfer element, ten transfer tým, a terminate je... No to už, že baba teraz si mi nahral ešte jednu moju obľúbenú tému, s ktorou sa tiež bavím s viacerými ľuďmi, čo máme takú komunitku podnikateľskú bez cyklenia, kde sme presne toto rozoberali a sú tam dva, dva, také veľmi že názory, aj protichodné. Jeden je akože môj, že ja to už tak hovorím, že pod tej mojej manažerskej skúsenosti 20-ročného podnikania a, a že ja už si myslím, že ten najväčší, prínos vie ten podnikateľ alebo manažer urobiť pri tom príjmaní a vyhadzovaní. Mm. Hej, že to sú dve najväčšie veci. Ten transfer alebo pri tom motivovaní to je tak, že za mňa to už je, že vôbec skoro nefunguje. Vieš niečo podávať, vieš ľuďom pomáhať, inšpirovať ich sem tam, ale že na veľkej škále, keď si povieš, že z rôzne bonusové, ja neviem, vzdelávacie veci a snažiť sa s tými ľuďmi, že keď sa s niekým že trápiš hej, a hovoríš mu veľakrát feedback a veľa sa s ním točí, že ty ho nevieš ako dobrý manažer niekam inám posunúť, podľa mňa. A že to, čo vieš ho akože vyhodiť, dať preč možno, a, a, alebo akože prijať iných lepších ľudí. A, že, a naopak niektorí ľudia hovoria, že nie, ty ešte vieš urobiť veľmi veľa, ako keby aj v tej manažersko motivačnej motivačné veci, ale mne sa proste osvedčilo vždy to, že Robil som s ľuďmi, ktorí mňa že prekvapovali, mal nejaký mm -hmm. deadline, spravil ho skorej, prišiel, aj sa so mnou hádal, hej, a tak som spieval, že na konci, že mal si pravdu, že parada, že úplne si múdrejší, jak ja v tomto, super, mm -hmm. teba tu chcem. A potom som mal ľudí, ktorými si sa aj hádal, aj ako si, že urobte si po svojom, aj to bolo zlé, aj to bolo neskoro a toto akože nonstop šlo a že týmto ľuďom si nevedel akože pomôcť, že urobím, tu budeš mať lepšie KPI, lepšie odmeny, pôjdeme na team building, dám mm -hmm. ťa na vzdelávanie, že to sa ako keby že nedalo. A si kde si ty akože v tomto že je to tak že najviac vieš prijať a vyhadzovať alebo vieš obroz vieš prostred ľudí transformovať a meniť ich. chápem že príklady sú aj také, že aj mm. také že aj ano, mm. že Asi niekde uprostred. Mám mám svoju mieru trpezlivosti, ktorá sa tým, tým, že mám tri deti jemne zvýšila za posledných pár rokov, <laughs> okay. Ale ale zase nie som veľký, veľký pejveženec extrémneho trápenia sa, že ešte ti dám takú možnosť mm -hmm. a hen takú možnosť a onakú možnosť, mm -hmm. takže a samozrejme znova závisí toho toho, že, že o akej pozícii sa bavíme a aký impact tá pozícia má. a Mám nejakú mentálnu mm hranicu, -hmm. v ktorej proste, že terminate no. To čo je pre mňa mm -hmm. akože zase, že čím som starší a znova to není z, z mojej hlavy, ale som sa skúsenostiami proste a životom mm -hmm. ma to k tomu dospelo, že ja sa veľmi často pozerám už dneska pri tých ľuďoch povedzme, že nejakej strednej a vyššej komplexnosti pozícií na to, či sú alebo nie sú one-trick ponies. Mm -hmm. Sorry, one-trick ponies znamená, že raz je risk analytikom a celý život je risk analytikom. Mm -hmm. Hej. Pre, mňa to, pre mňa to, keď niekto má kariéru a kto má akože na tom životopise že rôznorodosť pozícií mm -hmm. je pre mňa strašne dôležitým aspektom, lebo to okay, znamená, to... že nebojí sa, mm -hmm nebojí sa zmeny seba samého, uh -huh. vie ísť do niečoho, kde musí na povedať, že toto neviem. Hej? A, a to potom má za dôsledok to, že má tú a že uh -huh. dám a tak ďalej. Samozrejme, neviem, ďalej. Samozrejme nie niečo také, že skúša Jobia, že má 6 mesiacov jeden a šme to uh -huh. Musí tam byť nejaká, nejaká, nejaký časový úsek. Ale toto, že akože pre mňa na tých... Ideálne pre mňa v Mančavte sú ideálni alebo ideálni. Mám rád ľudí, ktorí nie sú one trick Ponies. Uh -huh. uh -huh. okay. A však ty sám si taký trochu, že z nejakého hr hey, sú hey, prišiel hey. si na CEO, CO, že uh, keď ty to máš o sebe povedať, že uh, prečo si reálne, že skončil v tom HR, pre, prečo CEO a teraz, že prečo ten CEO, máš to také, že čo chcem skúšať nové veci, alebo mm -hmm. sa transformuješ mm -hmm. sám a už ťa to nebaví. Vieš čo, a ja som mal teda akože ako šéf v extrémne veľké šťastie na šéfa, ja som reportoval CEO a CEO ma, Igor ma púšťal mm. do vecí, do ktorých ma v tej dobe by ma asi nikto iný nebol pustil na Slovensku ako, ako HRista, bol som reálne, mal som pocit, že som reálne, že strategický partner toho, mm -hmm. toho managementu. A, vieš čo, robil som v tom HR 10 rokov, 5 rokov konutanta, 5 rokov akože vo veľkej banke exec mm -hmm. a, a, mal som pocit, že niečo iné, potreboval som zmenu, potreboval som zmenu. A hlavne, ešte vtedy to bolo taký, taký srandovný príbeh, že vieš mne častokrát e, moji partneri, budem používať túto trabanku, moji partneri vo firme boli manažeri na mojej úrovni, ktorým som ja dodával nejaký servis. Hej. som svojho týmu, som im dodával servis typu rekrujte, typu mm. a tak ďalej. No a oni mi častokrát priamo alebo nepriamo v a povedané vyčítali, že ale ty nám nerozumieš, lebo ty nemáš biznisovú skúsenosť. Mm -hmm. hej? Takže ten primárny akýsi impuls môj okay. bol, že idem do biznisu, aby, aby som toto odbúral. Hej? Mm -hmm. Aby už, mi, už nemohli, lebo že mám. No. Mm -hmm. A keď som do toho biznisu vstúpil, uh, uh, do toho projektu, tak už som si potom povedal, že už, už nechcem jej čar. to bola jedna vec. Ale druhá vec, ktorá bola kúzelná na tom celom, bola tá, že si pamätám ako dneska, uh, keď si čarista, tak akože musíš naháňať nejaké termíny špeciálne pri tých poročných uh, uh -huh. interviách, že dovtedy, dovtedy to musí byť, lebo to súvisí s vypočtom bonusov a tak ďalej, uh -huh. to sú také tie klasické čaristické veci. No a ja som teda z HR vystúpil, prišiel som do Rajvky, prišiel som na biznisovú pozíciu a dostal som od HR v Raifke prvýkrát e-mail, v ktorom ma naháňal, že urob hodnotiaci rozhovor. Hej. Bol som prvý, ktorý meškal. Uh -huh. Takže to, že vlastne, a to bol pre mňa taký, taký, že totálny tipping point, že mm. ty bláho, tak teraz sa tu správaš presne tak, ako si neznášal hey. od, od tých svojich parťákov. A to bolo, že, aha, tak už chápem. Uh -huh. no. Už zároveň aj chápeš, prečo nikto nemá rád HR. V aspekt aspektoch chápem a dneska sa na HR, na HR pozerám v mnohých rovinách uh -huh. cez kritické uviare. No. Okay. Je fakt, uh -huh. že keby som dneska ešte chcel ísť naspäť do HR a ísť robiť HR, uh -huh. tak ho robím úplne inak. Ako by si to robila, ale ako, že business focus. Uh -huh. To znamená, že čo konkrétne. Uh, išiel by som za zákazníkom a prvom sa spýtal, čo je pre teba dôležité. Uh -huh. Ak a mi povie, že je to rekrut, rekrut, rekrut a potom, že headcount management a potom, že peniaze, uh -huh. hej, tréning a školenia si zabezpečím sám, nejaký business uh -huh. manažer, tak sa fokusujem na to, čo mi ten zákazník povie. Uh -huh. no. Ok, čiže by si, akože nebol len v procese v nejakej firme zapadne, ale že sám by si sa snažil zistiť, že čo je to pre to HR akože, dôležité v tom biznise. Mm -hmm. Áno, lebo, lebo ty si ako sa si vlastne akože poskytovateľ servisu svojmu internému zákazníkovi. Mm -hmm. hej? A keď ten servis poskytuješ preto, lebo si myslíš, že tieto oblasti sú mm -hmm. dôležité, lebo si sa tu HR naučil, mm -hmm. tak to dneska už častokrát okay. je povedzme, že 50% mm -hmm. len pravda. To, podľa mňa, že znova, že tak to chcem zdôrazniť, že veľmi dobrý princíp. A nie len, že veďar, ale že vlastne toho zákazníka interného a zákazník interný je vlastne akože kolega v zásade, hej, ale že keď sa presne nahodiš do tých očí, že to je zákazník, jeho chcem pochopiť presne, že kde má tú hodnotu, value, že čo mu mám vlastne deliverovať, tak to je fakt že veľmi obohací. A je to v zásade že veľmi jednoduchá cesta ako naozaj že, že sa zásadne zásadne zlepšiť a všetko čo robíš a tak, že reálne s tým človekom brutálne komunikovať, si tie veci, mm -hmm. chápať, že čo je tá hodnota. Mm -hmm. Veľakrát mu možno aj v tom pomáhať, lebo sám Sám nevie, hej, že ano, tu, ty zákazník ano, veľakrát nevie, ano. Že čo chce. On si myslí, že ja tu nejakých ľudí chcem a ani neviem. Hej, že? A, ty, a ty mu vieš pomôcť ten, akože ten problém nadefinovať. Uh -huh. hej, on, on, lebo on ti, on ti porozpráva, či už interný alebo externý, on ti porozpráva, že čo ho trápi, čo mu nejde, čo mu na tom vadí uh -huh. a tak ďalej, no on to potom nevie dať do tej krabičky uh -huh. pomyslnej, ktorú uh -huh. ty potom vieš, že toto musím vyriešiť. OK. Keď sme pri tej té HR téme, tak poďme do tej vzdelávací so HR a keď sme tu na začiatku otvorili, že väčšina, niež väčšina, veľa ľudí ako napríklad, teda účastníkov tohto podcastu, ako Mišo Meško, mm. a Igor to, Tomáš Cifra, vlastne brat Jana ano. Cifru, ešte toho no. som tu nemal, mal som tu aj, aj Saifu a aj Jana ano, Cifru, no, no. ešte jeho si tu zavolám, Peťo Komorník dokonca, a uh, si hovoril ešte, ešte Dano Gašpár, nie? Uh -huh. uh -huh. Máš to aj, že Jaros Pišiak, či? Uh -huh. Aj to bol tvoj študent, či? Bol, ale ten, keď som to... robil v uh, konzultingu ako tréningy v Slovom Naftiach, bol vtedy šéfom, okay, bol vtedy okay, šéfom okay. security a bol veľmi zaujímavý <coughs> a veľmi, veľmi pozorný a učenlivý študent. Je, no, je, je, je uh -huh. no, on je... Bolo to veľmi, je, veľmi, veľmi zaujímavé, je, veľmi obohacujúce. Veľmi dobrý týpek. Uh, ale ono sa nemusíme pre istotu uh, baviť, uh, škoda, že si, škoda, že si nebol asi študentom aj Šimona Šicka, lebo by som sa hneď spýtal, že kto bol lepší študent, Čihon alebo Míšové škole. Uh, ale keď sa pozrieme na, že z takého učiteľského hľadiska na týchto ľudí, mm. a však si mal aj kopec iných, ktorí sú úspešní ne. inde neúspešní, ne, nevieme o nich a žijú si svoje spokojné a šťastné životy, napriek tomu, že neboli v tomto podcaste. Ako by si, ty, keď to máš tak znova tak generalizovať, že čo títo ľudia mali uh, v sebe? Že čo... mm, to bola, a to je, vieš, zaujímavé, že to je, generačne to sa bavíme o trochročníkoch, mm -hmm. To boli také, že mocné, dve, keď som ich ja mal, tak to bolo, že 2002-2005 mm -hmm. CCA. A ty si mal aj uh, iné ročníky predtým? Ja som a... učil od roku 99 až do 2015, mm -hmm. kým sa okay, ne, čiže to ne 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 tebov, do hej, hej, že iba tento ročník si nie, mal. Nie nie, ale... nie, nie, nie. nie. A, vieš čím, takto, boli pre mňa boli, a do dnešného dňa sú zaujímaví strašne tým, že to, čo ich spájalo, bol niekoľko vecí. Za prvé, veľmi rýchlo pochopili, že edit value vysokej školy je network. Uh -huh. a, a že dokonca, a teda, že priateľov a veľa vecí robili spolu a, spolu, a keď sa na projektu robilo a tak ďalej, uh -huh. akože jeden od druhého feedovali energiu, uh -huh. táto ten, ten partička. Čiže to bola jedna vec. Druhá vec, pochopili, veľmi rýchlo pochopili, že musia ísť aj von. Uh -huh. Mnohí z nich chce skať nejaké erasmy absolvovali to, že, a to, to na nich bolo vidno, keď sa vrátili, uh -huh. že proste majú inak, inak otvorené oči. Uh -huh. um, no a potom tretí bol drive. Uh -huh. Jej, to boli, všetci to boli špekulanti, ale, ale v dobrom <laughs> slova zmysle. Uh -huh. A však si pamätám, keď Michalovi Meškovi prišiel za mnou, že on potrebuje individuálny študný plán, lebo tu nemôže vysedávať, lebo už rieši Martinus, hej, takže, <laughs> takže, a vtedy mali sme tam nejakú debatu okolo toho a, a tak ďalej. Takže, Mali drive, hľadali spôsob, akým, ale pritom, že boli veľmi šikovní špekulanti, ktorí ale boli, že veľmi priami. Uh -huh. Takže toto bolo na ich akože zájmavé, uh -huh. A tam, tam pár rokov na to, to už teraz sme veľmi ďaleko, ale pár rokov na to, keď oni potom, oni cez moje ruky prechádzali také, že v druháku a štvrtáku, a potom, keď ako končili, to si videl, že to je moc na partia. Uh -huh. To si videl aj Mišo, aj... a nakoniec aj 5. komorník tam veľmi skoro mm. išiel do Korei, tam pracovať mm. a tak ďalej. Takže to boli... A videl si, že sú mozgy, že mm -hmm. im to páli, že to, že to proste mm -hmm. spájajú, že to... A bolo to odľahčené, nebolo to strojené, nebolo to taký ty, mm -hmm. ako že sedím lavici a hlásim sa, mm -hmm. že ja všetko viem. No, takže... Povedal by si, že boli štalentovaní? A... Boli iní. Mm -hmm nebo talent je talenti veľmi akože neboli talentovaní ničím hej. špecificky hej, že že akože hej. že niečo niečo geniálne. To poviem Mišovi Niečo geniálne, že vedeli boli, boli zvedaví, boli extrémne zvedaví, mm -hmm. hej. A to, že ja som ja som sa vlastne k tomu učeniu dostal, takže som mal dobrú skúsenosť tým, že ja som na tým skoro študoval vonku a videl som iný spôsob učenia, uh -huh. Takže ja aj v tom kurze, ktorý som mal potom v štvrtáku, a mnohí z nich vlastne všetci s ním prešli leadership, tak uh -huh. som učil cez case tak ako sa učí na Harvarde. Ale, lebo ma to naučili, ako to tak okay. sa dá učiť a tam potom tie diskusie, ktoré sa tam viedli a títo, títo, mnohí títo ľudia boli v nich veľmi aktívni, uh -huh. tak to bolo to gro toho učenia sa. Hej, tam už nešlo o to, že na konci bude mať nejakú známku ale musím uh -huh. čo napísal. tie diskusie, že a prečo takto a prečo takto a tie case sú na to úplne ideálny spôsob. Uh -huh. ako... Takže tam už to bolo fakt, že to bolo akože partnership, že to nebolo, že ja pedagóg a vy a plus som uh -huh. bol o nich o pár rokov starší, no takže aj to zohrávalo yes. svoju rolu. No. Vidíš naopak, že na nejakých študentoch rovno, že uh, ich protipol, je, že možno, že, nechcem to tak nazývať ani, že zlý študent, ale že možno premárnená príležitosť alebo niečo podobné, že videl si ľudí, ktorí že študovali, ale neviem, nechceli to riešiť, alebo ináč, že, že z nich akože nič nebude. To až nie, to, to až nie, bolo tam, alebo teda zažil som mnohých, ktorí boli že o mnoho väčší salamisti, uh -huh. hey, ale z niektorých z tých salamistov sú dneska že mega úspešní ľudia, hey. len to proste v tom, v tej interakcii, ktorú som ja mal s nimi v tej škole, pardon, tej škole tak tam to bolo, že riešim si mimo školy úplne hey. iné veci a úplne svoj iný biznis a tá škola mi je ako, že mám na haku Jasne. a títo chalani, ktorí sme spomínali, tak tí boli aj o tom, že oni v tej škole aj boli, aj keď mali individuálne, uh -huh. tak tam tá energia z išla iná, uh -huh. hej, to proste tam... Zároveň si No, super. A keď, neviem, ako máš ty skúsenosť, možno, keď sme pri tom školstve, lebo to sa veľa hovorí, hej, že to naše mm. školstvo, aké je zlé a neviem, či si o tým možno zažil trochu v Ázii alebo vo Vietname, a keď aj máš svoje deti. Uh -huh. a nemusíme sa baviť možno len takýto vysokoškolský, a ale celkovo to, takýto tvoj pohľad ma e, má zaujíma teraz, že na školstvo a potom prejdeme aj na iné aspekty, že porovnávanie Slovenska, možno to v Áziu, Vietnamom, kultúrne, a ekonomicky. Ale že keby, že máš povedať so vzdelávaním, že dávajú ja, vo Vietname na to, že dvora za investície, alebo je to tam ešte horšia ako u nás. E... Vietnam je veľmi ťažko porovnateľný z môjho uhla pohľadu, pretože môj deti sú v medzinárodných školách, mm -hmm. do ktoré stoja Mailand. Mm -hmm. Hej vietnamské, akože public schooling, verejné školstvo je pravdepodobne horšie ako to naše mm -hmm. momentálne. Um, a, no, takže tam toto neviem. mi mi položiť tú An... otázku, že keď si ty učil, mm -hmm. hej, že čo by si vtedy mm -hmm. si proste kreatívny človek alebo človek, ktorý tiež rád rieši problémy, čo teba vtedy na tých školách ako že najviac hnevalo, že vďaka čomu neviem, sme najviac splýtvali talentom, alebo energiou tých ľudí, alebo uchádzala nám príležitosť v rámci tej tvojej fakulty alebo škola, škola všeobecne. A tam to viem, ta, tam by som, mm. dve veci by som povedal. Prvá vec je tá, že tým pedagogickým, mnohým pedagogickým pracovníkom absolútne chýbal styk s realitou toho, čo učili. Ja môžem hovoriť mm. za fakultu manažmentu a za biznis. Mm. A, a toto toto sa postupne začalo lámať, 2002, 2003, 2004, 2005. Začalo sa to lámať tým, že sme si začínali pozývať ľudí z praxe, aby mm -hmm. urobili akože prednášku. Čo boli také akože prvé zrnká toho, že sa tam niečo môže diať. Avšak, a to je ten druhý element, ktorý mňa akože tak trošku na tom ešte do dnešného dňa vadí, že špeciálne v týchto... Akože, um, oboroch, ktoré by mali byť popredkávané tou praxou, sa stále hľadí viacej na to, aby tá škola bola akreditovaná. A teda, keď napríklad príde niekto, ja, príde niekto ako ja, aby povedal, že ja vám postavím celý predmet hej, a spravím ho a dajte ho do kurikula, tak narazíš na ešte stále relatívne veľké množstvo prekážok, mm. alebo že čo všetko musíš robiť, preto, aby sa do toho kurikula dostal. A nedaj Boh, nemáš napríklad PhD, mm. čo, je jeden z, čo je jeden z aspektov, že sa ťa vôbec niekto ti dovolí učiť, keď to mm. troška preženiem. Takže t miera flexibility mm. v tom, ako sa to školstvo správa v prepáni s tou praxou, tam podľa mňa ešte aj dneska, hoci už som od toho chvíľu preč, mm. je tam ešte stále taká, že by mohla byť o mnoho, o mnoho väčšia. Mm. No a potom druhá, ale to ja tvrdím odjak živá, že proste toto celé, čo v Strednej Európe je, že vzdelanie zadarmo je podľa mňa pomylené. Uh -huh. Podľa mňa education musí mať price tag uh -huh. a kto ho zaplatí je otázka, to nemusí byť, nemusí byť ten študent, ale proste musí mať vyjadrenie hodnoty v cene, čo to, čo to vzdelanie stojí. Uh -huh. A toto dneska tu nie je tu stále zakodený za za ten element, že education for free a to je podľa mňa, že chybné. To je chybné. Uh -huh. To, čo nemá cenu, nemá hodnotu. Uh -huh. uh, skočíme teraz na taký pohľad uh, mimo to vzdelávanie tvoj. Uh -huh. uh, ty si dlhé roky robil však v zahraničí v Ázii a teraz ideš aj do Ameriky. Um, zároveň si však tu dlho pracoval na Slovensku. Hey. Čo sa, čím sa podľa teba my môžeme inšpirovať zo zahraničia? Že, čo konkrétne možno aj z toho Vietnamu, kebyže vieš, či také niečo existuje? Že kebyže na Slovensku lepšie pochopíme, lepšie vidíme, nám vie, nám vie akože pomôcť ako spoločnosti, ako podnikateľov. Uh -huh. No viet, uh, takto, že Vietnam je vo svojej podstate dneska strašne bizárna krajina, pretože je to, že uh, je to komunistická krajina, tá vláda jednej strany. A to hovorím úplne, že normálne tak to je. Mm. je tam je, uh, je jedna politická Dup, sa Uvidíme, či sa budeš mať vrátiť teraz. U, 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 u sa budeme, to je v poriadku. To je vláda jednej strany, komunistická strana, ktorá riadi Vietnam. Mm. Hey? A zároveň ho ale riadi spôsobom, že ten, ten biznis Fiči. To je akože dneska ten Vietnam rastie mega spôsobom, mm. tá ekonomika rastie, je otvorená zahraničným investíciám, proste kapitalizmus. Mm. A tieto dva svety sa tak zaujímavo stretávajú, pretože na jednej strane tá vláda jednej strany má určité aspekty, ktoré sú že autokratické, mm. ale je to úplne v poriadku, hej? lebo dokonca v niektorých tých častiach toho biznisu to tak rýchlejšie a lepšie funguje. Mm. Hej? A teraz jemne iba odbočím na, chvíľ, na, na sekundu. Bolo fascinujúce pozorovať, čo sa dialo v priebehu covidu, ako sa riadil COVID tu na, uh -huh. a bolo to z mojej strany, akože pozerať na diálku, uh -huh. hej, a potom, že čo sa dialo vo Vietname, okay. hey? že máš krízovú situáciu, rovnakú svetovo, máme krízu, tu ná demokracia spôsobila, že to bol čistý chaos, podľa toho, čo som pozoroval uh -huh. z médií, hej, tam autokracia spôsobila, že na danú situáciu to fungovalo, že o mnoho lepšie, uh -huh. hej, čiže aj dneska, akože to, čo mňa svet naučil a e, hľadieť na veci kontextuálne, toto mm -hmm. to, to, to je pre že lapidárny príklad toho, že aj ten spôsob riadenia či už štátu alebo, alebo riadenia firmy musí byť naviazaný na situáciu, v ktorej je. A niektoré mm -hmm. veci, ktoré si napríklad myslí, že... Ako autokracia, že jedna strana, .No bola kritická situácia, ktorej Vy to povedať možno aj v tom covide, lebo ja čo v jednom som vôbec nesledoval, ale len tak z diálky som sledoval, ja neviem, že Čínu, aj tam sa mi napriek tomu, že to asi podobné usporiadanie, komunistická strana prepojená s kapitalizmom trošku oveľa menej, už asi teraz sa to snažia tiež nejako úplne posúvať do ne nejaká minám, ale tam sa mi zdálo, aspoň iba z takých zopár médií, čo ja som hm, že oni s tým covidom sa práve snažili vysporiadať tak autokraticky uh -huh. a že to nebolo úplne OK, však ešte my už keď sme tu dávno mali vyriešenú uh, uh, ten covid, tak oni tam chytali ďalšie a ďalšie vlny, a ešte väčšie a väčšie. Vo Vietname to akože, čo boli nejaké technické tie rozdiely alebo že ako sa, ako sa tam, a že čo im, vďaka čomu im tá akože autokracia pomohla, čo že boli disciplinovanejší tí ľudia, ano. alebo a že teda nechodili tak veľa, poslúchali tú vládu viac, ano. alebo že toto bolo. Že... Uh, Vietnam, uh, Vietnam, zvládal, Vietnam zvládal COVID bravúrne, uh -huh. uh, bez veľkého množstva kejsov, až do mája 2021. Uh -huh. Čiže vlastne rok aj niečo, však niekedy v marci 2020 to celé spustilo. Okay. A áno, bolo to tým, že, že ľudia boli disciplinovaní, ľudia uh -huh. boli relatívne poslušní. A tam Vietnam podľa môjho názoru urobili jednu chybku a tá chybka bola v tom, že nezačala riešiť vakcináciu skôr. Uh -huh. Čiže mali, podľa môjho názoru, mali pocit, že, že, že to ustoja bez toho, aby vakcinácia prešla, ale uh -huh. zase aj v momente, keď to teda buchlo, lebo to tamto maj 21, to buchlo, že to narastlo, to, to aký... tak, uh, tak potom dokázali vyriešiť, práve aj preto, lebo ekonomické sily a, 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 a americká obchodná komora a európska obchodná komora, ktorá tam mala obrovské záujmy, uh -huh. lebo tam sú vlastne výrobné haly, ktoré produkujú všeličo možné, tak tí v spolupráci s vietnamskou vládou dokázali relatívne veľmi rýchlo dostať vakcíny do krajiny. A tam bola povinná vakcinácia? Či... E, vieš čo, nebola povinná, ale nepoznám niekoho, kto by sa nebol akože <tým> zaočkoval. Komunisticky e, povinná. Ano, e, nebola. To povinná, ale keď sa nezaočkuješ, tak... A, a, <tým> a potom ale, že zvládnu ten logistický, logistický problém, <tým> ako zaočkovať 100 miliónov ľudí v priebehu dvoch <tým> mesiacov, dokázali brutálne <tým> zvládnuť. <tým> brutálne. <tým> Že tam oni vedeli vďaka tej ako autokracii vyrolovať, škálovať ano, poriadne. Ano, a tak, Čo bolo pre mňa veľmi zaujímavé, hej? Mm. lebo však akože ja som generácia, ktorá vyrastala v takom režime, mm. že teda máme to ako, že nie je dobré, ale mm -hmm. takže, takže, veľmi zaujímavý taký, že iný pohľad na vec. No, iný pohľad na vec. Veď to akože asi aj toto u nás na Slovensku, že keď si zoberieš, že aká organizácia najautokratickejšia bola vlastne vtedy najschopnejšia, bo vedela deliverovať také veci na tie veľké škále a relatívne rýchlo, hlavne v tých prvých začiatkoch Robiť bola armáda. Hej, že ano, ano. Aj to očkovanie, čo si vymyslel Matovič, tu tie atomovky svoje, ktoré vlastne nefungovali potom, ale že bez tej armády by to nedeliverli, ano. že niekomu, tak. kto veľkých masí ľudí mm -hmm. nasmeruješ a povežím, že v nedelu žiadne akože mm -hmm. debatky musíte tam hey. akože ísť. A, a chápem, že si vďaka tomu aj vo Vietname to zase bolo oveľa ano, lepšie. Ano. Bolo to. A bolo to samozrejme, pri to bolo veľmi zaujímavé pozorovať. No. Ale aby som sa vrátil k tvoj otázke, že. Že teda, že čo z toho Vietnamu, ja som to týmto chcel iba akože demonstrovať, že uh -huh. kontext je vždy dôležitý, ale z toho Vietnamu, no, uh, uh, podnikavosť. Vietnamci, uh -huh. vietnamci sú brutálne národ uh -huh. A ja som mal pod sebou kvanta ľudí napriamo do dnešného dňa, teda 6 rokov asi 16 manažérov, a z tých 16, 14 mali svoj vlastný biznis pomimo svojho korporátneho. Uh -huh. A to mňa, že fascinovalo, a či už po víkendoch šila nejaké šatočky manažerka XY alebo mal coffee shop alebo mal malú IT firmu, ktorá pre Austráliu a pre Japonsko kodovala nejaké web stránky a tak ďalej, ale proste mali svoje biznisy a toto je tam, že naozaj, že zaujímavé. Nako vidíš to aj tu, na tej vietnamskej komunite. perfektná téma, vôbec som ho nemal pripravenú, ale je to veďa jedna z vecí, ktoré ja vlastne akože v politike by som strašne rád dosiahol, by bola, že aby tu bola oveľa väčšia podnikavosť, hmm. presne, že nie len, to neznamená len veľké firmy, ale naozaj, že toto, čo ty hovoríš, aj žena na materské má oveľa ľahší prístup ano. k tomu, aby lepšie podnikala. Ano. A tvoja skúsenosť v Vietnamu, že tamto je, však to vidíme aj tu, že keď yeah. podnikajú yeah. tu veľmi, že čím je to? Je to kultúrne, alebo Napríklad sa spýtam aj, že henta podnikavosť, že majú viacero jobov, je spôsobená aj tým, že jednoducho nemáš dobré platy a na to, aby si sa uživil, musíš haslovať a musíš mať tri akože, side joby, um, alebo je to niečo um, kultúrne, že tak neviem, dlho ťa aj, vychovávajú? Aj. Uh -huh. aj, aj, aj. Všetci ľudia, ktorí som ja riadil, napríklad, ktorý spomínam, kde, kde mám reálnu skúsenosť, ktorí teda mali akože side job, tak uh, mali veľmi slušné platy, aj na uh -huh. slovenské pomery. Uh -huh. Bavíme sa o... Akože, Viac, Man, ako, manažer, viac, ako 2000, áno, viac ako 2000, áno, viac ako 2000 eur. Takže tam táto potreba nebola nevyhnutná. Element, ktorý je tam strašne dôležitý, Vietnam a vôbec azijské kultúry, ale teda Vietnam je veľmi generačne orientovaný. To znamená, mm -hmm. že máš dve, tri generácie, ktoré v takomto byte, ako máš, ty by žili tre generácie. Mm -hmm. hej, že starí rodičia, rodičia a tým pádom vždy tá vôdzoká povedané vekovo najnižšia kategória sa stará o to, aby Uh -huh. aby teda zarobila nielen na seba a svoju rodinu, ale aj na širšiu rodinu, takže uh -huh. toto je podľa mňa, že veľký driver tam a to, uh -huh. to je kulturálne. Okay. A to je dokonca napríklad vec, takže ktorá... vlastne bola... bez podnikania, akože ťažko, vieš, lebo iba s jedným platom, akože ťažšie sa ti, stará o celú... Áno, uh -huh. áno, áno, aj, ale, ale potom pre nich, akože to je podľa mňa, že aj historicky, tak vieš, ten Vietnam bol tisíc rokov pod vládou Číny, potom uh -huh. 200 rokov pod vládou uh, Francúzov a potom, potom 50 rokov, koľko sa tam teda všeli, čo dialo s Američanmi, uh -huh. takže táto ich reziliencia, tá podnikavosť a to, že dokázať a dokázať sebe samým a, a ich trpezlivosť v tom, že ten biznis raz pôjde a idem krok za krokom, je podľa mňa aj týmto ovplyvnená, uh -huh. že proste tá, tá, história, tom tá tom história ich nepustí. No je to, je to strašne zaujímavá krajina a strašne zaujímavý národ. Super. Uh, Dobre, Hinty, poďme na také že, uh, posledné také otázočky, že už som sa ich viac rozpýtal. Uh, ty asi budeš vedieť veľa odporúčiť kníh a, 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 alebo podcastov, ktoré ty počúvaš. A, ale skúsme to nejak tak zafokusovať, možno nech nepovieš nejakú generickú, že v kľude povedz, čo chceš. Mm. A máš nejakú, že, top, takúže HR vec ešte z histórie alebo niečo, čo ťa naučilo, alebo možno nie, že HR komunikačnú, manažerskú, delivery vec, ktorá mm -hmm. ti pomohla. Že, špecificky na to? Vieš čo, nemám. Uh -huh. Nemám, nemám. Uh, uh, Hastingová knižka Netflixová je dobrá, ale tá uh -huh. už je akože ošúchaná. Uh -huh. uh, Broková, googladská knižka je, uh -huh. je dobrá a hovorí, a dá sa v nej veľa vecí nájsť. Ale nemám nejakú uh -huh. bibliu, kde by som povedal, že toto si musíš uh -huh. dať. Ja som hodne teraz akože sa vrátil uh, práve preto, lebo som v inokultúrnom prostredí, tak som sa vrátil ku knižkám Trompenársa, čo je holandian, ktorý píše o, o ako biznise pochopiť kulturálne rozdiely, to je, to je, to je, to je veľmi zaujímavé. Ako sa to volá On je trompenárs a, a on má dve na tú tému také, ktoré sú že hutné. pošlem ti, áno, áno, pošlem ti. Zoltan to, ček. Áno, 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 pošlem ti. Ano, ano, ano. Pošlem ti. Um, Takže, ale ečiaristické nemám, ale možno, že mm. sa sklamem s tými knižkami, lebo ja momentálne čítam viac Belletriu ako mm. A, a, a no to je super, ja veľkého hovorím, že to Belletria vie pomôcť hey. ešte viac. A posledné, ktoré boli, že výborné, nová knižka Michelle Obama je podľa mňa skvelá. Mm. A, uh, ja mám teda Obamovcov veľmi veľké vážnosti a rád. a mm. Hlavne teda um, kapitola 6, kde je knižky o partnerstve. Veľmi odporúčam. Mm. Veľmi odporúčam, kde ona rozpráva o tom, že čo to vlastne znamená byť, partner, byť partnerskom vzťahu. Mm -hmm. Veľmi, veľmi zaujímavé. No a, a potom... si aj rovno iba tú šiestu ano, prečítať, ano, Áno, Alebo ano. to je taká hrubá kniha, ano, ja začať ja začal čítať, moc že ma nebavila. Ale... Môžeš, Ja aj. som ju vypočúval, Uh, ale môžeš, áno. Kapitola, tuším, 6, je to, že yeah. relationship alebo partnership a mm. tá je tá Jasne, ja som ju tiež začal počúvať a som to vypovedal. Hey. No a potom vieš čo, no, uh, uh, bibliografia alebo teda autobiografie uh, Davida Grola, to som zhotol, ten je skvelý. Tak <laughs> uh, to je David Grola. To je Foo Fighters, teda z Fighters, potom som vypočúval uh, autobiografiu Elisha Keys. Mm -hmm. Čo by som v živote nepovedal, ale šaky si nepočúvam, ne, mm -hmm. muzika mi nič nehovorí, ale moja manželka mi odporučila počúvať, toto si daj. Mm -hmm. A oni, to, čo je pre mňa tam zaujímavé, je, že obidvaja tam riešia veci aj okolo vzťahu so svojimi deťmi, čo je ja teda mm -hmm. ako, že momentálne hodne riešim, že čo ako. Mám doma pri teenage a, a k tomu dve menšie, takže, takže, takže tie, tieto dve. Mm -hmm. No a potom som sa vrátil, lebo to je môj, to je môj veľký guru a to, to ja toho milujem, to je Anthony Bourdain. Mm -hmm. Takže Anthonyho Bourdain a teraz som sa vrátil k Cook's Tour, a tam je tam zo pár kapitol, ktoré majú pre mňa veľmi akože emočnú hodnotu, lebo to on píše o krajinách, kde som ja bol, o miestach, kde som ja bol, takže, mm -hmm. takže také že veľmi zaujímavé. Super, super. A štandardná, a, alebo ešte sa te predtým spýtam, že možno trochu na investície alebo podobne, mm -hmm. že tak, ako to máš ty rozdiel na že svoje, svoje súkromné eh investície. Mám peniaze všade. Ja, 10 už to v bankách, žiadne tam nie sú. Tam nemám. Vieš, čo mám? Uh, mám to porozdeľované. Ja som, dám, uh, ja som dokonca v niektorých aspektoch ja až stanom mm. hodný, mám nejaké peniaze v životných poiskách, lebo mm. to bolo pre mňa, vzhľadom na nejaké rodinné udalosti minulosti, bolo dôležité, aby bola nejaká zábezpeka, takže všetky mm. tri deti majú od narodenia svoj životné poisko, mm. každé dieťa má od narodenia svoje etf kde dávam pravde na nejaké peniaze. Super. A, Mám niečo v krypte, kde sa hrám mm. s niečím a mám, niečo, mám nejaké malé, malé portfólio v akciách mm. a, a do toho mám, a mám peniaze v jednej z tých dvoch firiem, ktoré som spomínal, tam máme nejaký ten a v tej druhej mám nejaké advisory shares, takže to nie sú moje peniaze a niečo mám v banke, aby, aby bolo nelastné nehutelnosti. Všetko som predal, keď som prišiel k tomu, že vlastne asi najbližších 10 rokov sa budem tatáriť, keď je mm. takže, takže ja som momentálne prenají, prenajímateľom, ja si prenajímam, mm. takže nemám nehnuteľnosti a zatiaľ ich neriešim, no, mm. takže, takže, takže tak. Ma, máš, uh, ideš teraz aj do Ameriky, myslíš, že sa vrátiš niekedy na Slovensko, takže finálne? Nemyslím, máš... si, mm -hmm. tak akože, uh, nemyslím si, že Amerika je finálna štácia, odpoviem tak trošku akože špekulánsky, nemyslím si, že Amerika je finálna štácia, a dokonca ani moja manželka, ktorá je američanka, si to nemyslí. Uh -huh. Máme pocit momentálne, že Amerike dosť šibe v uh -huh. mnohých aspektoch. Takže a moja manželka je z Ameriky pred 22 rokov, viac je preč, ako, ako tam žila. Uh -huh. um, takže nemyslím si, že Amerika je posledná štácia. Či sa vrátim na Slovensko, neviem. Neviem. Neviem na to odpovedať. Teraz budeš určite vedieť odpovedať, aký tu máš zmysel života, alebo jak sa na toto celé, čo tu robíš, uh -huh. na tejto planete pozeráš, prečo. Na yeah. Zakončíme tak. Pekne, Prečo a na pre čo? A zále, že... za, za čo nebudeme je, hovoriť? Je, je <laughs> ti to treba? Nebudem... Nebudem... Je, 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 ti toto treba? <laughs> Vieš čo? Um, mám. Um, taká, že vetička toho, že zmysel života pre mňa je, že uh, keep evolving. Mm -hmm. Vyvíjaj sa. že Neustále sa vyvíjaj. Ona ale má v sebe jedno ale. A to ale je, že čím, čím som starší, tým viac si uvedomujem to, že ak, aké veľké množstvo rôznych rolí v živote hráme. Mm -hmm. Hej. A napríklad, že evolve, keep evolving v role otca je úplne iná záležitosť ako keep evolving v role brata mm -hmm. a je úplne iná záležitosť ako keep evolving v roli manžela a úplne iná ako keep evolving v roli profesionála mm -hmm. a proste biznisa a tak ďalej. A ešte aj v tom profesionálnom, že rola v korporáte versus rola v nejakom startupe, mm. rola priateľa mm. sa mi čím ďalej, tým viac moja žena mi hovorí, že, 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 že by som mal mať viacej priateľov a hovorí, že ja nepotrebujem viacej priateľov, lebo ona je taká, že... Ja rola. mám teba. A to, to je dobré, to beriem, to ma ešte nenapadlo povedať, ale, ale proste ja hovorím, že viešte, ja už, ja už som, skôr, som skôr v tom štádiu, že ja potrebujem desiatich poriadných mm. a tam potom tá rola toho priateľa má, mm. takže keep evolving... Ale v každej z tých rolí proste mm. inak, lebo, lebo tie roly sú iné. Mm. No. Znova, že veľ, veľmi perfektný point, lebo ja mám veľmi podobné, že neustále k vývoj a učenie sa zlepšovanie, ale z, veľmi zaujímavý pohľad za znova, že cez rôzne svoje mm. role sa pozerať na to, lebo človek si myslí, že vyvíja sa, ale keď si povie, tak vo väčšine prípadov to majú ľudia, že v svojom profesionálnom živote hey. je učiť sa nové skily a tak. A vôbec to nevnímajú na svoj osobnostný život a podobne, čo je veľmi yeah. dôležité. Takže, díky moc, že si tu bol, som strašne rád, že si sa ozval, podľa mňa veľmi, veľmi dobrý rozhovor, Ďakujem. ešte by som ho viedol aj, aj ďalej. A díky moc a dúfam, že ešte sa tu niekedy stretneme. Ďakujem pekne, Michal, pekný deň. Díky. Ďalšiu časť máme u konca. Som veľmi rád, že ste dopočúvali až sem a znamená to asi, že sa vám ten podcast páčil. Ak vás podcast zaujal, budem rád, keď ho ohodnotíte na tých platformách, kde ho počúvate, pomôže to jeho vzdielaniu. A pokiaľ by ste chceli podobné informácie o podcaste alebo o typoch, ktoré zazneli aj tu, dostávať ich aj do svojho mailu, tak sa prihláste do newslettera na truban.sk. Ja tam párkrát za mesiac pošlem svoje tipy a triky na nové časti alebo na veci, na ktoré som natrafil a ktoré ma inšpirovali. Ďakujem moc ešte raz, teším sa na ďalšiu časť, verím, že aj vy. Díky moc!